20 tisíc mil pod humorom podcast. A sme vonku. Dobre, takže priatelia, vítajte pri našom podcaste 20 tisíc mil pod humorom s Jakubom Citronom Ťapákom a syn Jana Ťapáka s Jakubom Gulíkom, bytom Dupnice nad Váhom, okres Ilava, alebo skrátine s Jakubom Citronom Gulíkom podcast. Priatelia, tak ako ste mohli počuť našim hosťom je Dano Čistý v dnešnom podcaste. Sme sa rozhodli, že budeme opäť v trojci. Ináč napadlo mi, že my vlastne môžeme niekedy takto spraviť diel aj bez Dana. Že iba ty tak budeš rozprávať, hej? Hej, vymyslím ti dačo. Dobre, super. Každopádne, Danko, vítaj, ahoj. No čaute, som sa tu počul takto dvojmo a som sa čudoval, že sa počujem rozprávať, ale nevidím si otvárať hubu. Jaké zhodnotenie, jaká dedukcia. Úvodu. Fantázia. Dobre, my sme veľmi radi, že si prišiel a prijal si pozvanie, aby sme teda nazreli nejako do tvojho humorného a stand-upového života. Ako sa máš? My sme včera boli v Brne, sme sa vrátili z Brna. Dospal si? Ešte fantasticky som sa vyspal a potom včerajšku, že ja som mal taký, tie dva dni také úplne crazy, tak teraz som úplne taký, že vrátený do života. Akože včera už v tom Brne som bol úplne, že tý posledná je paličky energie. Super, tak si nabral energiu a aké máš pocity z tých vystúpení? Za mňa to bolo super. Klasicky Praha, výborná a Brno tiež, akože s tým novým priestorom. Za mňa výborné. Ja som sa brutálne tešil na tú Prahu už veľmi dlho, lebo ja som tam bol raz ešte s takou nemenovanou skupinou, ktorá sa snaží robiť niečo podobné. Ktorá sa snaží robiť niečo podobné. Dostaňme sa aj k tvojim životným failom, takže... No, jasné. No a tedy sa mi tam ľúbilo a teraz ja, že úplne, že to je to divadlo, že tam bolo veľmi dobré, vieš, že tam fakt som mal taký pocit. Mne sa veľmi páči ten setup vlastne tých divadiel, lebo je to podľa mňa najlepší pre mňa priestor, že tí ľudia sú tam proste sústredení na to, čo sa deje na tom pódiu, je tam taký ten setup proste toho a plus toto je také, že sú vlastne tak dosť blízko, že oni sú tak úplne, sa mi to zdá, že to je také dosť blízko tých ľudí. Tak je to veľmi natlačené, že... v Prahe, no. na to pódium, áno. A to z toho robí takú veľmi osobné vystúpenie, by som povedal, že inokedy, aj teraz, keď sme boli v tom Brne, tak tam je, napríklad, ja to hovorím stále, ja strašne mám rád, keď je mega vysoké pódium a ľudia sú ďaleko od teba, ale teraz boli aj v tom Brne tak akože viacej natlačení na to pódium, ale stále tá Praha je taká, že tam si veľmi blízko ku tým ľuďom, pomaly ako v nejakom klube. Tam reálne oni v tom prvom rade nemajú že nejaký priestor pred sebou, to je hneď je pódium, oni tam môžu položiť pivo, to má ako stolík, si tam vyložia nohy a ty si vlastne hneď s nimi a to je super. Hej, to sa mi veľmi páčilo a proste úplne som sa tam tešil a presne to bolo také, jak som si predstavoval, akože obi dva tie sety mal som úplnú radosť. Hlavne proste pre mňa to je také, že dobre, tak teraz vymýšľam nejaké tie, čo to máme, kultúrne. Silné reči, no. A že tak... V tom prvom sete som si povedal, že dobre, že tak idem, akože nebol som tu milión rokov, alebo ja neviem, čo môžem ísť v podstate hoci čo, ale že tak idem tieto nové veci, lebo ma to baví najviac a vlastne, že tam najviac uvidím, že aha, tak to je ono, alebo tak. Takže vlastne v tom prvom sete som si šiel tie prvé veci a z toho som mal vlastne najväčšiu radosť, že to tam proste tak fungovalo. Tam to fungovalo super. A ty si to skúšal v Prahe úplne prvýkrát? Alebo už si to ja to vlastne tak tvorím, že ja to vždycky niekde poviem a vždycky k tomu niečo pridám alebo proste upravím. Čiže už som nejaké verzie niektorých tých vecí mal, ale že veľa je takých vecí, čo tam vlastne zaznelo prvýkrát. Že som ich proste skúšal na novo alebo tak, a neviem, aj ten nejaký ten vtip, čo som mal s tým adblockerom alebo tak to som v podstate nepovedal ešte na pódiu, že teda vlastne nepovedal ešte na pódiu. Takže hej, a toto je presne to, že sú takéto kluby alebo takéto miesta, kde ma veľmi baví robiť tie nové veci, lebo to tam proste z tej energie, ktorá tam je, tak to vlastne vytváram. Áno, že mám pocit, že ja to nemám také... Nerobím to, že by som si písal a potom prišiel a povedal to presne napísané. Ja mám také, že
toto je mi veľmi vtipné a teraz, ako keby som kamarátovi išiel povedať nejakú vec, tak tiež si to nebudem proste písať na papier, že mu poviem presne od slova do slova, že vieš, čo stalo sa mi. Keď ty si nepíšeš veci na papier, čo chceš kamarátom povedať? Bol som u lekára. Alebo pri Kubovi? Ja mám normálne, že 5 a 4, keď ideme na veľkonočný obed k babke, tam celý scenár, kto komu mám čo povedať. A také odpovede, že keď povie áno, keď povie nie, keď povie mám sa dobre, nemám sa dobre. Také varianty, taký strom ti vzniká potom, vieš. Strom možnosti. Jasné. No počúvaj, keď hovoríš, že teda v tej Prahe sa ti dobre vyzerá. Ty si tam nebol ešte s nami vôbec, hej? Ty si bol prvýkrát teraz. Prvýkrát. Okay. To je sranda. Ja neviem, prečo sa mi marilo, že ty už si tam s nami bol, ale my sme v poslednom čase tam strašne veľakrát boli aj spolu, Kupko, aj s Lužinovcami. No a keď hovoríš, že tá Praha je presne pre teba taký priestor, kde rád skúšaš tie veci, tak máš nejaký, kde nerad chodíš možno? Vieš čo, tak nie, nemám, že nerad chodím, tak je to niekde, kde je to také viac akože pracovnejšie, hej, že keď je to nejaká, ja neviem, akože fakt není pre mňa také, že nejaký podnik je zlý, že tam nerad chodím, alebo neviem čo, ale proste keď je taký setup, že je to niečo, nejaké reštaurácie, alebo neviem čo, tak jasne. Hej, tak jasné, tam to treba pretlačiť, treba tam to tak spraviť a treba si byť taký sebaistý tým svojim materiálom, alebo tak, ale není to tak, že si tam teraz už hoci čo proste, že idem to skúšať, idem sa proste baviť, ja no. Okay. Čiže nemáš také svoje námestovo, hej? Nemám, myslím, také niečo, že... Nie, dobre. Prepáč, a čo kúpalisko? Kúpaliska sú skvelé, lebo keď zhoríš, tak sa môžeš rovno schladiť. Ideš tvrdo hneď od začiatku do neho rýpe, že? Môžeme sa zahrať, že ja budem ten dobrý policajt, ty budeš ten zlý policajt, vieš? Neboj sa, dostaneme sa aj k paneláku a... Ježiši, ale nie. Ale akože každému odporúčam, teda nikomu to neodporúčam, ale kúpalisko je veľmi dobrá škola toho, že ako sa naučiť tie veci robiť, že proste... Ono to bolo reálne vtedy tak, že bolo proste, že... My sme mali niekde ten setup s tými roll-upmi a so všetkým a teraz kúpalisko, bazén a za tým ľudia na lehátkach a teraz akože cez ten bazén si vlastne prekričal. Prekričal vlastne na tých ľudí. No, áno, však si nevidel fotku, to tak bolo. Ja si hovorím, že to je tak zvláštne vyzerá, že ty musíš vlastne prekričať bazén. To bolo som videl asi inú fotku. Dúfam, že to bolo v Trenčianskych tepliciach. Dúfam, že to bola tichá voda. Hey, no, aby sme to dali do kontextu, tak hovoríme o vystúpení, ktoré si absolvoval ešte s konkurenčnou značkou. Áno. Ale toto strašne dobre hovoríš, že je dobre mať za opaskom aj takéto vystúpenia, lebo potom, keď prídeš do nejakého podniku, ktorý je to podnik, ale dajme tomu, že je tam 11 ľudí alebo málo ľudí príde, tak ťa to až tak neprekvapí. Alebo či už je to firemka, či je to nejaká reklamná akcia a tak ďalej. Takže toto, môžeme si z toho robiť srandu, koľko chceme, ale zhúževnatí ťa to. Normálne, že urobí ti to takú hrošu kožu. Si tak povieš, že už mám toto za sebou, tak toto ma nemôže rozhádzať. Furt je to dobré. Akože už opakovať si to nechceš. Že, vieš, akože, chcem byť ešte viac ocelený, tak idem vystupovať tam a tam. Ale keď už sa ti to stane, tak je to dobré. Tak. Nechceš si to dávať každý mesiac na ten line-up vystúpení, ktoré promuješ. Tu nás môžete vidieť. Areál B. Bazén C. Ale hlavne máš podľa mňa potom takú... Hlavne máš podľa mňa potom takú akože sebaistotu takú, že pocit, že OK, ja som profík, že viem to spraviť, aj keď akože nič nehrá v môj prospech. Presne. Proste prídeš tam, aj tí ľudia vyzerajú, že vlastne tam ani nevedia, čo sa deje, neviem čo, vieš, že všetaké veci sú, však aj tie firemky, alebo neviem čo, že som vystupoval na firemke kamionistov s Peťiarom, že to... proste, že hej, že to nedáva žiadny zmysel, ale proste nejak to akože už pretlačíš, alebo tak, a je to proste, zase je to iný pocit, hej, je to iný pocit, keď dojdeš do svojho obľúbeného podniku, kde tí ľudia ťa aj poznajú, aj sa proste tešia, aj neviem čo, a že je to príjemné, že si tam fakt akože môžeš dovoliť tak úplne zo seba proste to dať bez nejakých, že teraz sa bojíš, že neviem čo sa stane, proste taký komfort na tom pódiu, to je jedna vec. A je to dobrý pocit tak, keď si proste, ja si väčšinou nahrávam vlastne svoje vystúpenia, že mám zapnutý telefón na nahrávanie
vovačku a vlastne potom, keď počujem takéto vystúpenie, tak si to pustím, že o, že čo som tam vlastne dal, že niečo som tam proste pridal a neviem ani čo. A čo, jej, dobre, tak super, to budem dávať. Uh-huh. Alebo to tam budem... že to nemám také úplne, že tight, že teraz budem toto hovoriť a nič iné, ale snažím sa k tomu tak pridávať alebo tak. Toto je veľká výhoda toho nahrávania, že som aj ja rád, že som si to začal nahrávať svoje vystúpenia, lebo presne ti tam niekedy, hlavne pri tých nových materiáloch, ti vzniknú veci, ktoré ty potom zvykneš zabudnúť. Ja som koľkokrát len tak počúval spätne pred vystúpením, že dobre, idem si tento materiál, dlho som ho nedával, chcem vedieť, ako to znie, a zrazu, že aha, ty kokos, toto ja som povedal takto, vieš, aj štýl, ktorým to povieš. Že, toto presne. Že ja som, to ťa tak ten mozog odrbe, že ty už máš pocit po, neviem, 3/4 roku a ten materiál už tak nefunguje, že už asi ja som unavený a tak, a potom si vypočuješ, ako si to hovoril pred 3/4 roku, a že aha, už viem, tá vetná skladba bola trochu iná. Tuto som dal dôraz, tuto som... Aha, dobre, už viem, prečo to funguje inak. Abo respektíve nefunguje. Áno, presne toto, kámo. Ja si pamätám konkrétny jeden príklad, kedy som ten vtip, čo mám, že v lete mám rád leto, ale chalanom sa lepia vajca na stehna. A že baby to poznajú z chôdze a A pamätám si, že ja som to začal robiť a hovoril som, že blablabla, lepia sa nám vajcia, že nevieme si ich ako normálne odlepiť, musíme používať iné techniky a metódy, a že ja to volám mužský valčík. A potom, že ideš po ulici a raz, dva, tri, toto tam bolo. A viem, že takto som s tým začal a potom z nejakého dôvodu, zo pár vystúpení, mi to nefungovalo úplne a ja neviem prečo, ja som tam nedával to, že ja to volám mužský valčík. Aha, ja som to tam nedal, ja som to vynechal von a iba, že ty ideš po ulici a raz, dva, tri a normálne to nefungovalo, hovorím, kurva, ako to si na tom tí ľudia nesmejú, no, lebo ty si im nedal ten setup, neukázal, nenastavil si im to, že na čom sa majú smiať, a potom, jak som si to spätne vypočul nejaké nahrávky, ja, že aha, že ty idiot, že zabúdaš tam túto vec povedať, čo je akože dosť dôležitá, takže... Tak to vyzerá pre teba, keď zabudnete setup povedať. Potom to dotiahneš do takej, až do takého bodu, že o rok neskôr hovoríš len punchliny. No, bez premis, len punchliny. Čo to nefunguje? Jak to, že sa tí ľudia nesmajú? Už nepredávam toľko listov. No Danko, ale ty máš, keď si to už teda načal, že ty si to teda nezvykneš akože písať od slova do slova, ale čo, ty si akože čo napíšeš osnovy, že o tomto by mal som chcel? Mal som tú tendenciu, že som si písal osnovy, že som ešte mal akože ten level, že som si napísal odrážku, že dinosaury, Napoleon, vieš niečo proste. Mm-hmm. Ale teraz už v poslednom čase mám ani, že už si ani tú odrážku nenapíšem a fakt len proste prídem na pódium, mám to v hlave, poviem to a spravím nahrávku. A potom z toho, akože je to, akože tie osnovy kvázi, mal by som sa to viac snažiť, ale hej, nepíšem skoro nič, lebo ja nemám pamäť. No, hrozne zlú pamäť, alebo proste nemám ten typ pamäte na tie vizuálne, vieš, napísaný text. Mm-hmm. Že napríklad, keď je prezentácia, že ja neviem, nejaká v práci alebo niečo, a je tam prezentácia, tak mňa rúši tá vizuálna časť. Ja to potrebujem iba počúvať. Mm-hmm. Mňa to proste... Pre mňa to není, že ja by som si to pamätal, jak to je niekde napísané. To si proste nepamätám. A pre mňa je to, že pamätám si... zvuk, že pamätám si proste hlas, jak to ide, že jak pesničku, alebo neviem čo. Je intonáciu, áno. A preto vlastne nepoužívam nejako to, že ani na papieri, ani na telefóne. To akože mal som také, že odrážky, že jasné, že aby som vedel, že tento materiál je tu, ale že nemám tam napísané, že čo budem robiť, alebo že ako sú tam vtipy. Ale... Zaujímavé, jak si obhajoval bakalárku, alebo si to vyplnil. Ja to mám v hlave. Pančistý, a kde vlastne máte tú prácu? Tu v hlave. A poťukal na spánovie. Tuto to mám. Počuj, ale... Ja som mal Virginiu Woolfovú. Čo si mal? Neviem, nič. Virginiu Woolfovú. Na bakalárka. Dobre, tá písala, akože knihy, takže... Aha. No a počkaj, to som sa ťa chcel spýtať, že a ty... No. Dobre, dve veci, že je to, má to súvisť s tým, že keď niekto ti niečo rozpráva, že ty si to hneď v hlave predstavuješ, že máš akože tú svoju vizuálnu záležitosť, podľa ktorej ty si to pamätáš, hej? Že to ti je lepšie, ako keď to máš v tom písanom texte.
Dobre, kýveš hlavou, takže dobre, ďakujem ti za odpoveď. Ja ti nebudem odpovedať aj tak, aby z toho mali ľudia, ktorí toto počúvajú. Dobre, ja len pre poslucháčov, aby vedeli, že sa nepýtam do vzduchu. Ja som vedel, že to bude dobrý rozhovor, ja som to tak vedel. Ale druhá vec, že knihy čítaš? A čítané akože články alebo knihy alebo čokoľvek? No jasné, to veľmi rád, jasné. Knihy čítam však aj beletriu, však hovorím, ja som mal tú, čo si teraz spomenul, bakalárku, tak to bolo vlastne z modernistickej literatúry, že som mal Virginiu Woolfovú, Jamesa Joycea a vlastne takéto veci a čítam aj teraz som si rozčítal tú Dunu, čo som dostal od Danky a neviem, také všetké proste, akože ja mám asi toho viac rozčítaného, ale dám aj, že literatúru faktu, vieš, že dám proste, keď jo, ne, mám chuť a hocičo. Akože to nejde o to, že by ma nebavilo čítať, iba proste, že není to pre mňa spôsob, ako si zapamätám vec, že hej, mám to tak, že si to predstavujem, jak si hovoril, že ja mám taký, akože veľmi taký divoký vzťah s tou realitou a fantáziou, vieš. takže hej, keď mi niekto niečo hovorí... Prosím toto, lebo to si neviem predstaviť, čo to znamená. Niekedy mám proste taký pocit, že mám taký svoj, akože ten svet, vieš, v hlave a keď napríklad teraz sa snažím na druhýkrát robiť vodičský. A keď je niečo, že čo treba, akože sa sústrediť naozaj tunak na túto planetu, tak je to pre mňa náročnejšie, si myslím. Lebo proste ja mám pocit, že mám taký, akože všetko sa deje tak náraz. Že, myslím pravda. Si, že v tom stand-upe je mi to akože veľmi také užitočné, že proste, že ľudia sú takí, že jak ho napadlo toto, že neviem, že tam dal takéto, že to, skade to prišlo, alebo neviem čo. Ale... No počas toho, jak som robil vodický preukladku, a jak som odnočal, jak som dával prednosť práva, hovorím si, dinosaury. No, tak vlastne toto je také, že... Ty si viac taký, akože na tú fantáziu uletený a až tak nevieš držať pozornosť pri nejakej realite, alebo jak to... Máš bohatý vnútorný svet, tak by som to nazval. Áno, tak by som to nazval, ale neviem, či neviem úplne držať pozornosť, že viem sa to snažiť, alebo viem sa tak nejako dať do nejakého takého módu, ale není to môj prirodzený mód. Že môj prirodzený mód bol proste, že nešoferoval som auto, hej, ale proste sadol som si do MHDčky, dal som si slúchadka a už mi išlo proste milión predstav, myšlenok, vieš, vtedy som vytváral stand-upy alebo niečo, vieš. Alebo všetké príbehy. A to som tak akože mal odjak živa, že vždycky som si proste vymýšľal, písal som poviedky, básne, neviem čo, proste, že vždycky vlastne som... bol tu, ale zároveň v nejakom svojom takom fantasy svete. Jasné, ale však to je super. Ja som sa aj, preto som narazil na to čítanie, lebo to ma zaujímalo, že keď aj veľa čítaš, že máš tú predstavivosť, lebo napríklad, čo ja sa tiež pokiaľ je možno, tak sa snažím čítať a stále sa snažím priznať to, že ako lepšie, alebo teda ako rýchlejšie čítať, aby si si aj viac zapamätal, nie? No a keď som sa kedysi o to zaujímal, tak bolo, že nesmieš si hovoriť ten text v hlave, to bola pre mňa novinka pred niekoľkými rokmi, že keď si hovoríš ten text v hlave, tak pomalšie čítaš a že máš len pozerať tie slova a tie slova v tebe evokujú toto a ja hovorím, no dobre, to som bol úplne stratený, no ale už na to začínam prichádzať a že vidím, že keď čítam a že sa mi to, že na základe tých slov sa mi odohráva ten príbeh v hlave, že lepšie si to pamätám a aj rýchlejšie som schopný to prečítať. Takže že ty asi toto máš, že ty si aj schopný celkom rýchlo čítať, predpokladám. Áno, a že si to asi aj lepšie pamätáš, lebo tebe sa vytvorí... Opäť Dano odpovedal, že áno. No len kvôli tomu, vieš, to je taký môj sociologický výskum. Jasné, vieš čo, akože myslím si, že čítam super rýchlo aj... No, neviem, že keď neviem, čítam niečo tak s niekým, tak ja už tam hotové. Vieš, že mám, ja som neznašal týchto ľudí. Ja som to tiež neznašal. Neznašal som vás. Hlavne, keď nám toto na škole dali, že dobre, tak si vo dvojci otvorte túto stranu, čítate a už keď som cítil po 30 sekundách ten palčivý pohľad môjho spolužiaka na mojom temene. Ten tlak, ktorý tam spolu pozerať a ty sa za neho pozrieš a
kurva, ako to robíš, že on tak rýchlo ide a ty to čítaš a on potom, že už môžeme, že nie, počkaj, ja som ešte len na začiatku. Ja, prvý odstav, jak si sa tam dostal rýchlo, ty si to neprečítal, povedz mi, čo tu je. Hej, povedz mi, čo presne, tu je. Presne. Takže čítaš rýchlo a toto hovoril tuším aj Trevor Noah, keď sme robili o ňom podcast, tak on že veľmi rád číta a dozvedá sa nové veci a potom na základe toho vznikajú stand-upy. Používaš to aj takto ty, že akože určite si viem predstaviť, že keď prečítaš si niečo, tak ťa to inšpiruje a dostaneš nejaký nápad, ale robíš to možno aj cieľene, že vidíš nejakú zaujímavú knihu a povieš si, že kámo, toto keď si prečítam, tak viem, že mi z toho vznikne dobrý stand-up alebo dobré one-linery alebo niečo takéto? Presne tak, že niekedy vlastne, aj keď máme napríklad nejaké tematické silné reči alebo už čokoľvek, že proste chystá sa nejaký stand-up a chce mať nový materiál, tak si proste otvorím Wikipédiu a začnem si nejaké svoje obľúbené veci googliť a proste už len pri tom, že to čítam, už len to je nejaká veta alebo to je jedno, aj noviny môžem čítať, to je fakt jedno, len vlastne to, že tam niečo je, tak to okamžite proste štartuje to, že a toto je srandovné, toto je niečo, čo, z čoho by mohol byť vtípek, alebo tak. Že robím to aj vedome, ale samozrejme, že to vzniká aj tak, že hej, že čítam len preto, že čítam, alebo že sa baví. Aj s tým, že keď sa že bavíš s kamarátmi a vlastne keď sa vieš tak akože, o, toto je zaujímavá myšlienka, alebo proste bavíš sa s niekým a o, toto je super vec, to sa niekde dá, že dať a že zapojeme tam si to, dám si to do takej ja šuflíčka, si nepíšem, jak by povedal Kupko. Ja mám vždy pocit, že šuflíček. Taký hlave šuflíček, že tam si to zašiješ a potom to vyťahneš od ťaľky. Ja mám vždycky rád, keď tie veci tak ako keby lietajú v priestore, že ja si ich aj nezapíšem preto, lebo rád ich akože mám také, že a ešte k tomu niečo pridám, a ešte niečo, proste, že to není také, že toto bude vtip, tento je, to je ono, ale proste je to nejaká vec, že ja neviem, dinosaury, hej, a teraz proste z toho vznikne ten set, kde to je napríklad popri tých homosexuáloch, ale neviem čo, ale to vznikne postupne, že to sa ako keby na seba tak nejako nabalí tie rôzne veci a tým vlastne, ja to preto to rád nenapíšem, lebo tým by som to, ja mám pocit, že tým by som to tak zviazal, že tým by som to tak už túto. Proste, už tuto je a to je hotové a každým na to už nad tým nemusím rozmýšľať, ale kým to mám stále, má to tak akože dráždi, že čo tam dať, kým to není také hotové. To je inak dobrá technika, to je sranda. Hej, ale toto je veľmi zaujímavé, lebo ja to mám zase opačne. Že ja mám pocit, že ja potrebujem zviazať, že potrebujem tam dať tie mantinely, lebo ja mám, a to už vychádza z tej podstaty toho, že keď rozprávam, ja neviem prečo, ja som kedysi nevedel, že nie, že ako máš rozprávať, ale keď sa ma niekto napríklad spýtal, poviem príklad, že bol som v Československu a talentom 2012 alebo kedy, a sa ma niekto spýtal, no čo, ako bolo? Ja som bol normálne otrávený z toho a ja som nechcel tú otázku od niekoho, lebo neviem prečo, v môjom vnútri to bolo, že ja mu musím povedať od rána, ako som ja nastúpil na autobus, čo sa mi stalo, všetko, čo sa mi v ten deň stalo, vlastne, lebo to súvisí s tým dňom, kedy som bol v Československu a talent. A ja som až potom, že aha, vlastne vedia, nemusím povedať, ja môžem povedať len, že vieš čo, dobre, bol som tam a tam, a postupil som, nepostupil som. Že dve minútky. Takže ja to musím rozviesť na 20 minút. Tak ty si ten človek, ktorý si uvedomil presne tú vec, že keď sa ten, ako sa máš, vieš čo, a ty si sa stopol. Ty si ten, ktorý si povie, fajn, dobre sa máš. No áno, ja to musím, toto je normálne pre mňa, že tvrdá, vedomá práca. A teraz ti dám príklad, lebo ono sa mi to prenáša do stand-upu a to, keď som začínal, tak Jano mi presne hovoril, toto je vata, daj to preč, zbytočne obkecávaš, povieš veci 2-3 krát a hej, lebo taký som. A dám teraz príklad. Dosť teraz trpím kvôli alergii, mám svoju sezónu, mám svoj vrchol, takže soplím, smoklím, kašlem a hovorím, dobre, tak idem zavolať svojej doktorke, že nech mi predpíše niečo, lebo ja idem bez lieku, však ja som oný Iron Man, ja to nejako zvládnem. No, Iron Man sa rozstavil, tak som volal. A teraz, niekto sa ma spýta, ako som máš, vieš čo, alergia, ale už som na liekoch. Takto by som to mohol odbiť. Lenže v mojom vnútri je to nutkanie povedať, že no volal som tej doktorke, ona mi dala akože lieky nejaké, ktoré ja som vlastne už v 2009 mal, lebo ona hovorila, ešte ste to mali 2010, že hej, to som si asi nevybral. A ja chcem proste v mojom vnútri je povedať toto celé, lebo ty potom nepochopíš môj ako keby vnútorný svet. Ale potom som si povedal, že okej, ja nepotrebujem, aby niekto poznal môj vnútorný svet. Povedz to základné a chod do riti. A toto sa mi prenáša aj do stand-upu. A ja preto potrebujem zviazať a ohraničiť, že nechám si tú voľnosť, že
keď niečo vznikne na tom pódiu, jedno, dve veci pridám, ale potom stačí, lebo ja by som nabaloval, hovoril, rozpitvával a išiel a nemá to už potom zmysel. Ešte toto je podľa mňa ale taká choroba z povolania a hlavne nebudeme si klamať, my sa strašne radi počúvame. Keď proste rozprávaš niečo svoje a svoje zážitky a ešte do toho chceš frknúť nejaký ten vtip a takú akože čokoľvek vtipné, tak akože sa ti to nabaluje a pozri sa, teraz to robím tiež. Takže... No, a tak nevadí ešte. To je zbytočné rozprávanie. Furt si na tom ešte lepšie ako ja. Ja len taký fakt, že to som niekde nedávno čítal, že ono to má človek bežne, že ty... Či tebe sa aj vyplavuje, neviem, či dopamín, či serotonín, to je jedno. Proste, že ty sa lepšie cítiš, keď ty o sebe rozprávaš niekomu. Keď niekto tebe rozpráva, tak ty už len čaká, no dobre, dopoveď si svoje pičoviny, okej, a teraz ja ti poviem, ako som sa mal. Tak. A tebe vtedy normálne, že ty sa cítiš lepšie. Tak preto to je, no u niekoho to je viac, u niekoho menej, no ale... A tak ja ešte na Margo sa toho opýtam, čo si vravel, že ty to rád nechávaš tak akože lietať. Nestalo sa ti, alebo nestávalo sa ti, že si zabudal veci a že ti proste prišlo okno a po šovke si povedal, kurník, však ja som teraz vlastne mal celý tento set o, dajme tomu, Napoleonovi a neviem, akom starovekom Egypte a nedal som to tam, lebo proste to ušlo. Kokos, vieš čo, toto si neviem, toto sa mi nestalo asi strašne veľa rokov, lebo keď proste by som chcel ísť niečo, tak to pôjdem inak, alebo neviem, čo by som proste... Nestalo sa mi niečo, že chcel som toto ísť a teraz to nejdem. Mm. Ale myslím si, že to je rozdiel, že proste nejak zo začiatku aj to chcem spojiť, aj toto, čo si teraz hovoril ty, Gulo, že vlastne keď som videl nejaké nahraté stand-upy, také veľmi staré, že fakt, ja neviem, 7-8 rokov staré svoje, tak som počúval úplne, že koľko tam rozprávaš, na čo tam akože hovoríš tieto veci. Ale možno to bolo také miere, že zase, neviem, ja mám teraz taký veľmi akože úsporný štýl toho, že koľko toho poviem. Tie tvoje materiály, to ja by som dal, že tvojich 20 minút, ja by som dal do 5 minút. So svojou kadenciou, to je jedna vec. Dano, ty si ten komik, ktorého predávajú normálne s tou energetickou značkou AAA, že šetri čas a peniaze divákom. Takže na to sa mi to tak vlastne akože vykryštalizovalo na taký štýl, že vlastne ja som zistil, že toto netreba, ani ja nemám nejakú motiváciu, lebo niekto by to nemohol. Ja si neviem predstaviť napríklad Adamiho, že by hovoril takýmto štýlom, že ja neviem, keď on niečo vysvetľuje nejaký, alebo niekto, kto robí tieto komentáre politické, alebo tak, že neviem si predstaviť, že by to úplne tak robil, lebo vlastne však tam potrebuje vysvetliť tú vec, tú proste myšlienku, alebo ja neviem čo, ale ja tam mám také, že viacej ma tam zaujíma ten moment toho prekvapenia a ten podľa mňa nepotrebuje toľko tých slov a skôr to potrebuje také proste uveriteľné, alebo tak proste to tak zahrať nejakým spôsobom. No a to, čo mal som tiež tak, že som mal veľa slov, ktoré boli podľa mňa zbytočné niekedy zo začiatku, že to som sa proste naučil a tiež toto, že proste mám to tak v hlave, že nestáva sa mi, že niečo by som chcel dať a nedám, alebo tak ešte vlastne so silnými rečami je stále ten taký setup, že sú väčšinou dva sety, že aj keď vlastne si uvedomím presne toto v poprvom, tak v druhom to už dám určite, alebo tak, že by som ešte niečo chcel pridať, alebo tak. No. A prepáč, tak teraz sa ťa opýtam, že v temných kecoch ste fungovali ako? Vy ste išli každý raz a dlhšie? Často to bolo aj tak, že niekedy som mal také, že sme boli aj že dvaja niekde a mali sme, že šiel 40 minút. Alebo tak. Akože dalo sa to tak inak, ale neviem, proste taký štýl asi, jak ľuďom vyhovuje lepšie, ja neviem, ja som, však teraz, jak sme boli včera v tom Brne, že bola tá prestávka, tak ja to viem pochopiť, že ten večer je taký, že ľudia si dajú proste niečo a tak ďalej, že je to také iný štýl. Akože ja mám rád ten divadelnejší štýl, ten je taký, keď mám, akože toto je predstavenie, tu nás počúvajú, ideme za sebou. Mám pocit, že sú taký viac sústredení. Ale myslíš divadelnejší, akože je to bez prestávky, alebo že jeden komik ide dlhší čas? Bez prestávky, že tam nejak není, nejaké, že nechodia ľudia do baru a nejedia, niečo nepijú a neviem čo také. Než keď je to podnik, že kde majú veľa takého. Aj keď je ten setup toho sedenia taký, že sú pri tých stoloch, tak je to podľa mňa, že menej sa sústredia na to, čo sa deje na tom podiu, keď jediné,
čo majú v tom divadle, je, že vlastne sedíš na stoličke a oproti tebe sa niečo deje na podiu. Tak vtedy mám pocit, že je to také, že sú vlastne viacej sústredení a mne sa zdá, že to lepšie funguje. No. OK, no jasno. Môže byť. Ja som kedysi tiež mal radšej, že divadelné priestory a kultúráky a tieto veci, ale potom som si normálne niekoľko rokov dozadu tak strašne obľúbil, že aj malé kluby, je jedna vec, keď ti tam niekto akože ťa ruší tým, že robí kapučíno a nastrojí a že furt chodí čašnička sa objednáva a podobne, ale keď máš normálne klub a je tam aj čas len 80 ľudí a je to také intimné, že ste pri sebe, ako keby sa rozprávate, napríklad Monsters, kde chodievame s Myškom, Satmárim, tak som si to jedného času strašne obľúbil tieto veci, takže každé má niečo svoje, akože svoje pre a proti, tak obidve je to trošku z iného súdka, ale rozumiem, čo hovoríš. Monster, keď som bol naposledy, tak počas môjho stand-upu originál týpek, že spadol zo stoličky. Infarkt? To bol Mišo, ne? To sú tiež, akože to sú fakt dobré, ale hovorím, že je to, pre mňa je to trochu iný ten setup, že idem trošku iný štýl, asi iný štýl z toho stand-upu v takom podniku, ako povedzme v takom divadelnom. Že v tom divadelnom ja mám rád takéto, keď si tak môžem chodiť po pódiu, tak to viac si tak hrať, alebo neviem, tak sa s tým proste zabaviť, trošku je to také pre mňa viac, hovorím, viac divadelné, no a keď je to v tom podniku, že stojím na tom jednom mieste, tak akože tam mi skôr ide o tú kadenciu toho kvalitných point, aby sa vlastne stále ten podnik smial, tak to je... Jasné, jasné. Hey, ináč, aby ten content prevažoval nad tým akože vizuálom. Hej, to je ináč pekne vidieť aj na niektorých komikoch našich obľúbených, nejakých amerických. Ja keď som videl napríklad materiál, keď sme my vlastne s Citronom prednedávnom rozoberali Eddieho Murphyho a jeho špeciál, tak niektoré tie veci, ktoré tam mal, a však pamätáš Citron, že kde to bolo vo veľkej sále, obrovské pódium, kopa ľudí, a ja som niektorý ten materiál videl, že niekde z klubu, kde si to akože asi skúšal, ale však už to malo akože uvarené, ale zrazu sa na to pozeráš, bol to malý klub, malý stage, kde sa nemohol moc hýbať a bolo to iné, akože bolo to vtipné, ale bolo to iné a príde mi, že no tak na tom špeciáli to bolo akože vtipnejšie, ale že fakt keď dávaš ten jeden materiál, že musíš ho nejako prispôsobiť, že niečo vyhodíš, niečo pridáš, niečo zrýchliš. Sa musíš prispôsobiť tomu priestoru niekedy. Že strašne veľa podľa mňa zistíš z prvých pár vtipov v tom podniku, kde si. Že veľmi veľa zistíš, že aha, dobre, toto je tu dobre povedať, tu je byť, ja neviem, lepšie je byť rýchlejší, lepšie je hovoriť nejaké veci, ktoré majú rýchlu pointu. Alebo tu si môžem dovoliť úplne niečo bizarné, niečo proste záhrať, niečo také. Ano. Že veľmi veľa, podľa mňa už máme ten taký sens toho, že prišiel som niekde a oťukám si to za pár prvých minút a OK, a teraz už viem, jak ten set idem do konca. Áno, áno. No a tak poďme teraz trošku, že od začiatku, ty si vlastne, ja si teba pamätám z punchlineu, že neviem, či si tam začínal, alebo si skúšal ešte niekde inde, ale ty si bol pre mňa, že trnkov komik, hej, že punchlineový komik, asi vlastne ty a Adami, to ste boli asi jediní, čo boli takže iba na punchline. A tam sa to u teba začína, či si začínal ešte niekde skôr? Ja si pamätám, že vlastne také prvé moje vystúpenia boli, úplne prvé vystúpenie bolo, že to bol nejaký open mic silných rečí, ale to je fakt, že takých nejakých 10 rokov dozadu. Potom vlastne som začal vystupovať tak, že v Trnave boli také stand-upy, ktoré robili skôr takže študenti, alebo vlastne tým, že to je také študentské mesto, tak tam chodili študenti do toho podniku. Art Club, taký podnik proste tam v Trnave v centre. A tam som vystupoval, aj z toho boli také akože nahrávky na YouTube. A ja som si vždycky myslel, že samo Trnka ma vlastne videl na tých nahrávkach, ale také niečo to bolo, že myslím, že proste on tam tak videl tie, že on to tak hovoril, že pustil som si ten stand-up, že fú, že to bude, a potom, že wow, že dobre, že ma zavolal vlastne na punchline, že z toho, že videl nejaké video. Alebo možno ma tam aj videl vlastne naživo. Že vystupoval som vlastne v tej Trnave, ale keďže som tam študoval, tak vlastne tam bolo také, že Improliga, čo ešte predtým, než som robil stand-up, som robil s kamarátom, že som sa tam vždy prihlásil a robili sme nejaké tie scénky na tú improvizáciu. Ale to som cítil, že není tak úplne moja parketa, pretože ja oveľa radšej vlastne rozprávam.
než že by som robil divadlo, že by som nejako hral. Hral, hej, a pri tej impro liga alebo improvizácii, tak tam je veľmi žiaduce, aby to bolo také viac divadelné alebo viac o hraní. Uh-huh. A ja som veľmi chcel rozprávať a bolo to úplne také, že ale ja by som veľmi som chcel niečo povedať, niečo vtipné. A potom, že však, potom došli, že, že ideme robiť že stand-upy, že ideme akože robiť toto len vlastne v podniku alebo aj vlastne v tom divadle, teda v tej, to je Kino Hviezda vlastne, že aj tam ideme robiť vlastne stand-upy. A tam to nejak tak začalo a boli s nejakou pravidelnosťou. A vždycky som tam vystúpil a mal som tam akože veľmi dobrú odozvu, že bolo to také, že veľmi príjemné a vlastne vždy som sa na to tešil, vždy som sa tak pripravil a proste niečo vymýšľal, tam to začalo. To je taká, že dávna história a vlastne tam ma teda uvidel Samotrnka a začal ma volať do tých punchlinov. Čiže v podstate ešte predtým som robil toto a tie punchliny boli tiež také, že vlastne však tam som bol skoro v podstate každý druhý mesiac dosť dlhú vlastne dobu, že tam bol taký ten setup a tiež som vlastne vždy vytvoril akože nový punchline, nový akože ten 10 minútový alebo taký set a vlastne to bol tiež taký super tréning tie punchliny, že bolo to zase úplne iné ako teraz, že teraz niečo mám a niečo pridávam a nový materiál je niečo akože nové, čo vlastne mám na to možno iné nároky alebo tak, ale bol super mať vtedy ten setup, že každý druhý mesiac mám úplne novú proste nejakú 10-15 minútovku a že vlastne musím tvoriť vlastne stále, lebo som v tom istom podniku a nebudem hovoriť to, čo som hovoril teraz naposledy. Áno, áno. A vlastne vtedy to bolo tak, že nikam sme nechodili. Akože jasne, niekedy sa niekam išlo aj z toho, že boli všelijaké také na smiech a aké všetaké také showky s týmito názvami, ale primárne to bolo, že niečo som vymyslel pre ten punchline a potom už zase to niekde zmizlo a zase som vymyslel ďalšie. A až potom vlastne, keď som sa dostal do temného obdobia. No. A ešte ma zaujíma, prepáč, keď si teda začínal s novými materiálmi a tvoril si to takto na pravidelnej báze, tak stávalo sa ti, že si horel alebo bomboval, alebo že to nevychádzalo? Jasné, malo to akože lepšie alebo horšie. Akože veľa takých tých vecí, čo teraz mám také akože také klasiky alebo také na istotku, tak sú vlastne v materiáli zo vtedy. Mm-hmm. Že vlastne, že toto je taký môj obľúbený alebo tak. Ale samozrejme veľa je takých, čo ja už ani neviem, že boli, že často sa mi stane, ale už sa mi niekoľkokrát stalo, že prišiel niekto, že že materiál, ja neviem, že čo je o žirafe a ja teraz, že úplne lovím, že čo, že aha. Šimon Ferstl teraz niešiel za mňou, došiel, ak sme boli, že sme mali zvieratkovské silné reči a on niečo, že nejaká, neviem už, či to bolo žirafa, ale proste nejaké zviera a ja, že ty kokos, kde mám ten? A to bol proste nejaký z takých, ktorý akože bol, hej, tedy, ja neviem, ľudia sa zasmiali alebo neviem čo, ale ja už ani neviem, akože už ani neviem, či by som ho vedel povedať. Ale no a nie je ti toto ľúto, že to nemáš zapísané, alebo nemáš aspoň odrážku urobenú v takýchto prípadoch? Mám videa aj takých starých punchlinov, aj tie mám, aj nahrávky mám vlastne také, že staré. Nemyslím si, že je všetko úplne zachované, ale v nejakej forme plus minus by malo byť. Akože nejaké odrážky alebo niečo také, že mám. Okay. A že keby som sa chcel nejak inšpirovať, že čo som robil niekedy alebo tak, tak mám také, že našiel som teraz, som pozeral, že Google Disk som sa snažil vypračať, lebo som tam zistil, že nechcem im platiť všetky peniaze za to, že proste koľko tam mám veci. A našiel som tam kopu z týchto vlastne starých, takýchto starých nahrávok. Takže vedel by som to, len keď som si to niekedy pustil, tak to bolo také, že ťažké to je pozerať, tak starý akože svoj set, lebo je to, že jak si mohol toto robiť takto, jak si mohol toľko to rozprávať, čo si tu chcel povedať, kde si myslel, že sa ľudia to smerujú, vieš, akože nebolo to nejaké, že zlé, jasné, boli tam vtipy, alebo neviem čo, ale je to úplne, že ak pozeraš niekoho, jak proste, že to nie... To vlastne ty pozeraš cudzieho človeka, tak ďaleko dozadu, áno, áno. Ale však to je super, že si vieš takto spätne, horšie by bolo, keby si to pozeral, že to je presne ako to robím teraz. Ježiš, ja som taký rád, že som sa nikam neposunul. Kámo, ja som akorát, jak sme boli teraz na tomto na výjazde, tak hľadal som nejaké video a vyskočilo mi spred 3 rokov v Banskej Štiavnici. Ja som ešte kedysi nosil, že foťák a že idem si nahrávať vystúpenia a potom ma to po 4 vystúpeniach ma to prešlo, lebo jebadlo zbytočné.
a som našiel to video, tak som iba zo srandy tak klikol a pozrel som si to. Kamo, ja som normálne, ja hovorím, že kokos, ja som toto nosil oblečené, ja som sa takto prechádzal po tom podiu. Ja, fú, normálne, že jak sa vyvíjaš aj materiálovo, aj nejako osobnostne, dajme tomu, ale vieš, že ide s tebou ten štýl a pozrieš si, no ako na mojom Facebooku, keď si pozriete 10 rokov dozadu, čo ja som nosil, čo som bol oblečený celý v Dickies, tanečných, červených veciach, jak taká opotrebovaná vložka, kámo, s vyhnutým šiltom hore, tak akože to je katastrofa veľká, ale normálne, že aj 2 roky dozadu, keď sa pozriem na seba, či už je to oblečenie, rozprávanie, stand-upy témy, tak si hovorím pre Boha živého. Však ináč, toto je to najhoršie, že keď si pozrieš niečo pred 10 rokmi, to je ešte pochopiteľné, to je 10 rokov. Toto. Ale ty si pozrieš niečo, čo bolo, že minulý rok, alebo si prečítaš po sebe, poviem príklad, nejaký status z októbra 2021 a ty že, čo ti je, jak som toto mohol dať? Že normálne si povieš, toto som ešte stále a ako je možné, že som... Toto je strašidelné, 10 rokov to je veľmi, no. Keď si teraz pozriem útržky. Seriál som ich rečil útržky. No Danko, a ty si bol ako dlho v temných? Myslím, že 2 roky. 2 roky. Iba tak krátko? Ja som ťa registroval tam, ja som myslel, že to bolo dlho. Nie, on potom pribral, zošedivil kvôli tomu, ale... Hej, no, ale myslím, že 2 roky to bolo, lebo však ja som tam nejak tak iba, že vystúpil občas, ale potom akože, že som s nimi chodil na turné, to bolo asi 2 roky, no. Ty si nosil aj taký cylinder, čo si to mal, nie? Cylinder, ja som vždycky to tak nejako, ja to vždycky tak nejako ozvlášňujem, že teda, to robím tak akože pre seba, ale chápem, keď si robia ľudia proste, že im to príde smiešné, alebo tak, že si robia joky, ale že ja mám rád, keď nie som oblečený v tom istom, v čom chodím bežne. Že mňa to dá do takého múdu. A... To vlastne, že si oblečem, ja neviem, že dám si hej cylinder a teraz na podiu som v tom cylindri, tak ma to proste dá, to je taký nejaký mood, alebo ja neviem, čo som nosil, kožené nohavice som nosil. Kožené nohavice, teraz si mal v Prahe a v Brne si došiel s tým šálom z tohoto z Rockfortu, čo vyzeral jak Chrabromilská fakulta, kámo. My sme sa tak smiali, ale mne sa to ľúbi, lebo to... tak oživí toto vystúpenie a čo sa mi najviac páči je, že na to nepoukážeš a je to taká strašne výrazná vec, že ľudia si to všimnú a hovoria si, že aspoň teda ja som si to hovoril a hovorím, kurva, na toto bude mať minimálne 3 punchliny a ty sa toho ani nechytíš a ja som nervózny, ale v podstate aj také, že cylinder dole za to, že to vôbec nespomenul. Ešte aj divák si hovorí, prosím vysvetli mi to a ty to necháš tak, vieš. Hej. A vždycky som to vlastne nechal tak, že... Ale vždycky ma to akože fascinovalo, že ľudí tie veci tak akože, že často sa tak pýtali, že ja som to tak nečakal, že sa budú tak pýtať, že a prečo máš ten klobúk a že proste ja to nechcel ani vysvetľovať alebo tak, lebo fakt hovorím, že to je tak pre mňa, ale že prečo máš ten klobúk, že si kúzelník alebo neviem čo. Dobre, alebo že ale čo ma už najviac bolo, že keď to mal... Tam máš skované otálostane. Ten môj kamarát, ten Tuniago, má takú firmu, že tlačí trička, a tlačí všetaké reklamné materiály, reklamy a tak a vytlačil mi to, že ja som si nakreslil, že chcem tričko, kde má takýto zlatý trojuholník. A že to ma vlastne, že čo znamená ten trojuholník, vieš, a už to bolo všetko možné, že to je ten oné, paralelná polis, to je proste iluminácky znak, to je, neviem čo, pyramída, neviem, proste úplne, že a vlastne mňa to už potom tak bolo, že tak dobre, že to je zaujímavé takto počuť, že vlastne, že to je iba trojuholník, vieš, že ale... Jaké vysvetlenie. Že to je iba trojuholník, ale ľudia majú na to svoje vysvetlenie. Že proste... a to sa mi vlastne páči. Ale to je super, že to ľudí takto normálne až to vytáča, že proste potrebujú mať tú informáciu a keď im ju proste nejakým spôsobom zahmlíš alebo im ju nedáš, ježiš, to je nervozita. Ale toto je dobrá pointa, že vlastne si na tom pódiu a chceš byť akože v niečom, v čom nechodíš bežne. No to si mohol byť aj policajt ináč, ale... ale rozumiem. Ja myslím, že vieš si predstaviť Dana v takomto stripterskom policajnom, vieš, že normálne je uniforma, ale iba vrch a dole také tieto, vieš, tangače s odznakom. Akože vieš si to predstaviť, ale nechcem. Ale myslíš, že vlastne policajt to má tak, že doma je taký v pohode kľudný týpek, vieš, že dá sa do tej uniformy a zrazu úplne proste úplný hajzel, úplne sa zmení, vieš, úplne taký... Tak vieš, potom si dá dole uniformu, úplne taký chill, pohode týpek, úplne... Ja si myslím tiež, že hej, akože keď Clarkovi Kentovi stačia okuliare, tak myslím si, že uniforma s tebou musí spraviť divy. To je jedna vec, kámo, a ja stále hovorím, všimni si, ako sa ti zmení
taká aj charizma, aj držanie tela, keď si dáš oblek. No, ja si to všímam na ľuďoch, že keď si normálne oblečený, tak sa normálne správaš, ako náhle si dáš oblek, tak už si distingovaný, už si lepší ako tí, čo ho nemajú, vieš, že už si kráčaš, takže podľa mňa aj policajti to tak majú, vieš, že úplne v pohode týpek, ne, v pohode kamane, choď aj na červenú, ako náhle si dá uniformu, tak už ťa preto Hitler dal šiť také pekné uniformy, aby akože... Hugo Boss. Značkové, Hugo Boss. Hugo Boss? Ale inak to je, není to úplne tak pravda, že mu to šil Hugo Boss, lebo teda on ich nedizajnoval. Šil mu to Hugo Boss, ale nedizajnoval tie uniformy. To je rozdiel, áno, ospravedlňujem. neviem, čo je na tom pravdy, viem, že to bola taká, ani neviem, že kauzička, ale že ľudia na to pár rokov dozadu som to vôbec zachytil, že Hugo Boss vlastne šil tie uniformy. To, že ich navrhoval, tak akože ako by ich navrhoval. Možno by boli akože lepšie, vieš, že už je te gate, nemali by tam to. Počkaj, toto mi povedz, ty si taký, akože berem ťa ako historickú kapacitu, alebo rozumieš sa týmto veciam. Prečo majú tie uniformy, také tie rozšírené boky? Ja som tomu nikdy nechápal. To má nejaký význam, alebo... Ja si myslím, že to je proste, že to má byť, proste, že to má nejak zvýrazňovať, že máš proste vyzerať v tom dobre. Že to je vyslovene, že aby bol taký rozdiel medzi tým, kto nemá tú uniformu a tým, kto ju má. Že vlastne že urobíme dvakrát širšie stehna, hej? Neviem. Proste esteticky, aby to vyzeralo. Neviem čo, ale tak vieš, keď sa do toho navliekol nejaký Göring, čo mal milión tón, tak to bolo aj tak jedno. Göring. To bol meteorit, kurva? Alebo prečo mal milión tón? bol taký, no, dosť tlustý. To vlastne kvôli nemu začali šiť tie široké gate. A on ich mal normálne. Toto by ma fakt zaujímalo. Ak poslucháči niektorí viete, že prečo to tak bolo, ja som len nechce sa mi to googliť, tak napíšte nám to, lebo toto ma fakt zaujíma. Počuj, Danko, a ty, keď ešte pôjdeme, že ešte o krok dozadu, či si v Trnave študoval, a čo si študoval? Ja som študoval, že učiteľstvo angličtiny a informatiky. Aha. Aj som chodil, že na školy, že ako v rámci praxe, že učiť aj tú angličtinu, aj tú informatiku, a vlastne, no, čak robím akože v IT, že firme, tak to mám z toho tej informatiky, a tú angličtinu mám to, čo som akože robil pre svoju radosť, že ja som vlastne aj potom bakalárku, aj diplomovku som písal vlastne z anglickej literatúry, že vlastne tú akože anglickú literatúru, čiže ja som si tam našiel také akože svoje, a toto, ja som vlastne vždycky to aj tý bral ako taký job, že nie ako niečo, čo by ma nejak bavilo, ale proste, že to niečo, čo som vedel robiť, ale vlastne tú nejakú radosť z toho som mal už tej skôr literatúry alebo nejakej umenia. A písal si tie diplomové práce a bakalárku v angličtine alebo v slovenčine? Áno, v angličtine, no okay. Jasné. Hej, super. Hej, čako... Si frajer. Aj, neviem, čo ste, že vystupovali v angličtine, ale ja som vlastne také obdobie mal, že som mal aj tak celku dosť anglické sety, že vlastne urobené akože do angličtiny, a že som vlastne vo Viedni bol v takom tom, taký ten podnik pre zahraničných ľudí vo Viedni, že tam som vystupoval, a tu na Bratislave v tom Satori, že boli po anglicky stand-upy, tam aj Mako bol a Nasi a tak. No počúvaj, ale to tým pádom, lebo ty máš presne také materiály, čo by som povedal, že sa veľmi ťažko prekladajú do... Čiže ty si musel nanovo tvoriť, hej? Preto hovorím, že vlastne mal som také sety, lebo veľakrát je to, že to začne pri tom materiáli, ktorý mám, ale potom zistí, že nie, a hlavne kvôli tomu, že to sa nedá ani približne preložiť. Ani proste, nie, lebo ty tam máš strašne veľa slovných hračiek. Strašne veľa slovných hračiek, dojdeš k tomu proste každú chvíľu, že tam niekde v tom sete je tá hračka, a potom tie hračky musia byť úplne iné, a úplne inám sa to vlastne odvíja. Ano. Úplne inám sa to potom odvíja, že vlastne úplne cítiš, že OK, toto je vlastne iný set, ale je v angličtine. Je to niečo podobné, čo robím. Má to možno podobné témy, má to možno podobné veci, ale vlastne aj tie anglické vlastne pointy alebo tak sú vlastne úplne iné. No proste, že ja som rozmýšľal aj teraz, že čo mám nejaké nové materiály, že sú aj také, ktoré vlastne by som vedel dať do angličtiny, a nebol by to problém. Napríklad, čo mám s tými dinosaurami a tí homosexuáli, že to stvorenie sveta, tak som si povedal, že okej, že tunak pointy vlastne nie sú nejako z tých slovných hračiek, ale sú vlastne z toho, jak tie veci nasledujú za sebou. Že napríklad, že z tohoto by som vedel urobiť anglický set, že
že by som vlastne... Ale sú potom materiály, kde to nemá žiaden zmysel, lebo už celý ten materiál je na nejakej slovenej hračke, alebo na niečo. To ani není... Proste niečo je vtipné v slovenčine a niečo je vtipné v angličtine. Že to nemusí byť len o tých pointách, že kvôli pointám to nemôžem zmeniť. Ale slová sú vtipné. Už len, aké vybereš slovo proste, že poviem toto slovo, alebo že v tej slovenčine vlastne vždycky si to tak podvedome, podľa mňa vyberáme, že toto je vtipnejšie slovo, toto je... A v angličtine to nemôžeš len preložiť a povedať to isté presne. Po anglicky, no. Pokiaľ to máš postavené na tom slove, tak áno. Hej. A cítil si sa v tom dobre, že v tej angličtine, že ti to išlo tak prirodzene, či lepšie sa cítiš v tej slovenčine? Akože v tej angličtine som sa cítil super, ale tým, že som to nerobil nejak tak dlho, alebo tak, tak chcel by som sa tomu veľmi venovať, že veľmi často na to tak myslím, že toto je taká vec, že čo by som si ešte tak chcel akože odškrtnúť, že proste niekde dať si fakt, že turné v Amerike, alebo v... Anglicku alebo takto, a už som nad tým aj teraz tak rozmýšľal, lebo však jak začala táto vojna, že tých okolo, že čo, ja viem, že nejdem do Írska, že to je aspoň v tej EÚ a že budem tam nejak vystupovať a také vieš, že také predstavy, ale akože vždycky to mám to, a že keď by bola taká nejaká príležitosť, alebo že by som si to tak nejak už povedal, že idem do toho, tak toto je pre mňa taká veľká vec, že fakt by som chcel, že možno proste po nejakých tých baroch v USA alebo tak, že vystúpiť, že... To je jedno, super. Nejakých open micov, alebo sa nejak dohodnú, to už je fakt jedno, že ako komik, to už proste. No, dobre, a teraz ešte sa dostanem k tomu, k čomu som sa chcel dostať už na začiatku, že a kde, akože ako, nechcem, aby to bola taká klišé otázka, ale ako si sa dostal k humoru? Že kde bol ten nejaký, že niečo si študoval, niekde si chodil na školu, ale kde bol taký ten vnútorný chtíč, áno, zárodok, ten vnútorný chtíč robiť niečo tohto druhu. Prípadne, či ťa inšpiroval niekto z rodiny, alebo to je také časté. Akože takto. Inšpirovalo ma možno prostredie, že v ktorom som vyrastal veľmi tak nepriamo, alebo skôr tak opačne, že neviem, proste už som to hovoril aj nejak u Luživčaka alebo tak, takže nie je to také úplne tajomstvo, že vlastne to moje detstvo bolo také, že moji rodičia boli v takom také sekte, by som teda povedal, alebo tak, no a vlastne tam to bolo také, že ja som nemal doma televízor, proste keď sa mi niečo páčilo, nejaká hračka, tak oni to zobrali, že to je dielo diabla, alebo neviem čo, alebo že rozčítal som knihu, že začal som čítať knihu a veľmi sa mi páčila, tak to zobrali, pretože vlastne takto, a vlastne mal som veľa takých vlastne, že dní, alebo tak, že proste som bol v izbe a pozeral do bielej steny. No a ja si myslím, že z toho to nejako tak vzniklo, že ja som si vždycky niečo vytvoril proste v hlave, že nejaký proste, nejaký príbeh, niečo proste, že keď som sa hral niečo, tak vždycky to malo proste, že spolužiaci sa rozprávali o nejakých seriáloch, čo pozerajú, alebo neviem čo, a ja som si to vymýšľal doma, akože, že čo by tam... Kámo, to je strašne tragikomické, ale akože je to smutné, ale je to vtipné tým tvojim podaním. Ty si jak Jano, chcem si skúsiť stand-up, založím si stand-up. Ty chceš vidieť seriál, vymyslíš si seriál, vieš proste. Ale vieš čo? Vieš, koľko má pilotov v hlave tento čistý? Akože neprekvapuje ma to, ja som vedel, že s tebou niečo není v poriadku od začiatku, ale... ale vidíš, ale toto je presne, že aj tá sekta a takéto veci má to svoje výhody. Vieš, že zoberieš tomu dieťaťu knihy, seriály a hračky, a ono si musí vymyslieť svoje. A pozri sa, že ako teraz z toho, aký máš z toho benefity, okrem traumy. Vieš, že... Tak áno, no. No, však, hej, proste tak, áno, proste je to tak, že akože zostalo mi to, a že vlastne stále mám podľa mňa trochu taký ten proste detský svet, alebo detskú takú tú fantáziu v tých veciach, že vlastne keď ten stand-up vlastne tvorím, tak nemám nejaký problém, že čo vymyslieť, lebo veľa kandidátov na to, že čo by tam mohlo, alebo taký, že veľkú takú tú tvorivosť, a že vlastne z tohoto, že vlastne vždycky to bolo pre mňa také, že tvoriť si svoje všetko, bolo pre mňa akože štandard. Čiže ja si normálne pamätám, že pre mňa bolo zvláštne, keď som, že niekto počúva nejakú, alebo niekto počúva nejakú hudbu, alebo tak, ktorú niekto iný vytvoril.
A že, lebo ja som si vymýšľal svoje pesničky, že ja som mal svoje texty, proste svoje pesničky alebo tak. A tam, akože, to je taký, to iba si pamätám proste taký feeling, že som mal taký, že ože, toto je, že kamarát bol nejaký veľký fanúšik nejaké kapely, a že ože, iné kafe bol, veľký fanúšik nejaké kapely. A že však, ale to ja by som vymyslel také tiež, že takéto srandovné texty. A tak som aj robil. Že tak som aj robil, že proste ja som si vymýšľal tie srandovné texty a na základnej škole som trebal... Srandovné, proste... iné kafe, srandovné texty. No, že vlastne... Že vlastne som to rozprával proste tak akože spolužiakom, alebo proste som si písal tie poviedky, alebo ja neviem, proste vytváral som spoločenské hry, že ja som nemal počítačové hry, ale hrozne sa mi to páčilo, že ja som bol úplne v úžase, z toho môj úplný sen bol, že by som mal také Nintendo, jak mali spolužiaci vtedy, boli tie Gameboye, tak ano, ano. To tie priesvitné a úžasne to úplne fascinoval, že wow, že aká vec a hrozne som to učil, že by som to mal. Maja, ale nemal som, ale to je jedno, ale proste vytváral som si spoločenské hry, že ja som proste urobil mraky spoločenských hier, vlastne, keď som bol dieťa. Vole. Ty a... si aký frajer. A teba bo... normálne toto to je, že spôsob, ako vychovať génia, že zobrať mu všetko. Áno. Myslíš, si, vieš, taký, taký Bill Gates tiež nič nemal a pozri sa, akorát, že to bolo kvôli niečomu inému. Ale dobre, dobre, akože pozdravujem rodičov. No dobre, a potom vlastne kedy prišla, ja neviem, nejaká tak, nejaký prvý kontakt s humorom, keď teda ty hovoríš, ja vôbec neviem, jak si máme predstaviť, že do koľkých rokov sa toto dialo a... Lebo tým, že nemáš v podstate literatúru, tým, že nemáš... Akože chápem, že s kamarátmi prichádzaš do kontaktu s tým humorom, že sa rozosmievate jeden z druhý, akože jeden druhého, ale potom nebol nejaký moment, že si, ja neviem, koľko rokov si mohol mať, že si videl, že prvú komédiu, alebo prvý sitcom, alebo niečo alebo u kamarátov, vieš, že si sa takto a to ťa oslovilo? Bolo niečo také? Však jasné, že proste do nejakého kontaktu som s takými vecami prišiel, že ja neviem, že u babky som videl, ale vždycky to bolo aj také, že ma to tak veľmi neviem, že videl som jeden diel seriálu, ale vieš, že čo bude ďalej, a to už som si proste vymyslel. Už vymýšľal. No jasné, ale... Čo povedal Rostej Rachel? On má svojich ďalších 9 sérií priateľov v hlave. Vieš, on videl len prvú niekde. A... Ja som si vždycky myslel, že Knight Rider, že je úžasný seriál. Ale ja som zistil, že to je len seriál, ktorý má úžasnú, akože tú úvodnú znielku, to je všetko. Proste, že to je okay. Seriál, ktorý má taký krásny úvod, že ja som si predstavil, že to musí mať neuveriteľný dej, že tam sa musí diať úplne veci, to musí byť úplne zaujímavé. Ale... Neviem, no asi to není také dobré, ale vlastne už... Počkaj, prepáč, podľa mňa ty si sa dostal ku komédii tak, že ty si prvýkrát živote videl komédiu a povedal si, no ja viem vymysleť lepšiu. Tak toto na to sa ľudia smejú. Tam sa ľudia smejú. Toto... Počkaj, tieto ľudia vymýšľajú komédie pre niekoho iného, to nevymýšľajú. To nevymýšľajú, nerozprávajú si to pre zrkadlom. Ja som mal vždy akože takýto pocit, že vlastne... Boli také veci, že čo sa proste počas strednej školy, hej, už som sa nejako dostal, že už musím mať počítač, lebo tam musím robiť, neviem čo, do školy zadania. A hej, že postupne jasné, už v nejakom veku, hej, už proste som sa k tomu dostal, ale tak asi nie takom nízkom, alebo tak skôr takom už tom pubertálnom, možno neskôršom som sa proste dostal k veciam. A teraz proste, hej, videl som jasné, tak klasiky, hej, že veľmi sa mi páčilo, že že ten Frasier seriál, alebo aj Priateľov, alebo horosti, takéto, také akože klasické veci, že čo boli a úplne proste som to tak hltal, že keď som akože už mohol, tak už som do toho zase strašne veľa vlastne, že ma to všetko bavilo, že úplne proste... Toto musel byť taký veľký boom, ne? Že keď už jedného dňa si sa dostal ku tomu zdroju, tak to, ja si predstavujem, že to si nemohol prestať nasávať a zo všetkých strán si to akože prijímal. To bolo úplne také, že proste ja som fakt, že išiel, že všetko najlepšie chcem vidieť, všetky najlepšie seriály, všetko najlepšiu hudbu počuť, že všetky, proste, že ja som si išiel, že vidím, že proste najlepšie, ja neviem, albumy, ja som rockovú hudbu asi počúval tak najviac a teraz všetko som chcel počuť, každý, čo mal nejaký vplyv na to umenie a seriály, filmy, proste, že filmografiu, akože toho Hollywoodu úplne od začiatkov až po proste teraz, že veľmi veľa som toho proste chcel tak. A hej, a vlastne s humorom to bolo tak, že no tak klasicky, hej, že páčili sa mi nejaké sitcomy, že to bolo super a tak, lebo presne také to, že že čo som nemohol, alebo tak, ale teraz, že wow, že sitcom a môžem si pozrieť a
hej, všetky série a neviem čo, ale potom vlastne som sa dostal, a to viem, že bolo na strednej škole, že som sa dostal, že však boli tie Black Books a Dylan Moran a Dylan mm-hmm. Moran a stand-up. A to je, čo registrujem ako také, akože, aha, jasné, že toto je, že to ma veľmi inšpirovalo, že som to videl, že, a presne za prvé som si povedal, že to by som aj ja vedel takto rozprávať. Ježiš, a... ešte na margo toho to mňa zaujíma, že jak si ty prvýkrát zareagoval na porno. No, toto robia ľudia pre ostatných ľudí, však ja sa tiež mám vyhoniť v svojej mladečke. Ale tam ide asi o to, že jak dobre, vieš, že jak dobre to vyzerá na kamere. No dobre, prepáč, a teda Dylan Moran, že si uvedomil, že však aj toto ty vieš? No hej, a proste pozeral som na to a viem, že mal ten špeciál, že Monster bol, neviem, či si ho pamätáte, Monster, taký legendárny jeho set. Ja sa priznám, starý, že ho nemám napozeraného skoro vôbec. Zo pár vecí som od neho videl, aj sa mi ľúbi, ale nemám takto napozerané. Ja tiež, ja si radšej pozerám. Ale super, že hovoríš, lebo keď ho niekedy budeme rozoberať, tak si zavoláme teba, ty evidentne ho máš nakúkaného, či? Mal som ho vtedy rád, ale viacej vlastne potom, keď som už objavil, že aha, stand-up existuje, mm-hmm. tak vlastne som zistil, že a našiel som, že Eddieho Izzarda. A to bolo pre mňa úplne, okay. že to som vedel naspamäť. Každý set som videl, každé video, čo bolo, ani že nebolo v špeciáli alebo tak, ale tam som zistil, že toto je presne to, čo sa mi páči. Že on tam má tú históriu, je to také divné. Tiež je oblečený vo zvláštnych veciach na pódiu. Inak fakt, kámo, keď to takto normálne, že porovnáš seba s ním, tak je tam vidno inšpirácia. Je tam vidno a to. Má filmu. Vlastne taký ten surreálny humor. Áno, áno. Taký. A to bolo pre mňa úplne, že toto a to chcem robiť. Že proste to chcem robiť. Toto ma baví. A vlastne už, hej, že akože veľakrát som robil tak, že robím si vtipky, ale niekedy som tak, že kokos, ale že toto je dobrý vtipek. Vieš, že niekedy, že poviem niekomu a že kokos, že toto by som mal niekde. A ja si pamätám také momenty, keď som si povedal, že toto by som mal niekde hovoriť, že toto je taký dobrý akože joke, že to by mal niekto super počuť. Vieš, že. A ja si pamätám, že vtedy vlastne začali silné reči a ja som tak pozeral, ja si pamätám, že ja som býval na Obchodnej vlastne s rodičmi a ja si pamätám, že tam bol plagát Silné reči na Poštovej, jak sa išlo hore. Mm-hmm. Že tam bol plagát proste, že existuje show Silné reči a ja som úplne, že wow, že proste niekto to už začal, lebo ešte než začali Silné reči, tak ja som bol taký, že ja začnem takto vystupovať, že budem takto vystupovať. Akože nikdy som sa k tomu nedostal, lebo nie som manažerský typ, že to spravím a neviem áno, čo, áno. Že to zrealizujem, aby to existovalo, ale bol som taký, že som si predstavoval, že ja by som mohol takto vystupovať, že na Slovensku, že tento stand-up, že by som to robil. A potom som vlastne videl, že to akože Jano začal alebo tak a aj som tam bol na nejakom vystúpení, že som mu napísal vtedy. To bolo ešte cez Kyberiu 1000 rokov dozadu. A hej, akože vlastne potom som sa k tomu dostal postupne nejako tak akože prirodzene, ale vlastne, že ma to tak lákalo veľmi. A keď som videl akože nejaké videá, nejakých prvých ľudí, čo to robili na Slovensku, tak som bol taký, že ty kokos, tak toto ja budem robiť lepšie, že to, že to je. A potom ti to dojde, že keď už si naozaj na tom pódiu, že aha, ale to není také iba, že si to predstavím, postavím sa tam a je to proste super, ale že to sa musím naučiť. A tak to príde proste tým časom, že asi aj tých ľudí, čo pozeráme takto, alebo tak tiež majú proste, že jak začali, alebo tak. No jasno. Čiže toho Eddieho Izzarda, on vystupoval na ulici že on robil na pouličné také akože tie, že sa... Performance, ne? Performance, normálne, že vlastne také, že sa zošeli, že ho dostal z nejakých reťazov, neviem čo také, alebo na nejakom bicykli, alebo také proste akože srandy, no a jeho taký, ja neviem, či je to prvý, ale ja si myslím, že je to jedna z prvých vecí, čo má on, je taký set, sa to volá, že Hysteria, a je tam set o tom, ako vyrastal s vlkmi. A to veľmi odporúčam každému vidieť, lebo to je úplne nádherný taký krátky set, v ktorom je úplne že zhrnuté to, čo sa mi strašne páči na tej komedii. Že je to veľmi bizarné a zároveň veľmi vtipné, že, že proste tie veci prídu, že vytvoril si ponorku z nejakých rastlín, alebo neviem čo. Proste úplne šialené, proste ide ten set, jak vyrastá s vlkmi a jazdí na malom červenom aute. A proste, on si ulietá. Dá sa to nájsť na YouTube niekde? Áno, Eddie Izzard, Hysteria, Wolves.
Už som si to poznačil. Jasné, jasné. Hej, no ja som, ja akože, neviem, že či to bol nejaký rozhovor, alebo dokonca taký nejaký dokumentík, čo som o ňom videl, kde sa pripravoval na maratón. On začal behávať tie akože dlhé maratóny. A tam, čo ma na ňom fascinovalo, bolo presne to, že on nielen, že v angličtine vystupuje, ale učí sa tuším po francúzsky alebo po španielsky a normálne, že chodí do Francúzska, do Paríža, do iných miest a tam vystupuje v ich jazyku. A viem, že bol záber, ako má hodinu toho jazyka s nejakou lektorkou a potom večer ide na šovku a tam to dáva. To akože klobúk dolu, fakt, mega. Hej. On je... No len to, že ty si ešte predtým toho Dylana Morena, keď si spomínal, si chcel nejaký set Monster? Monster, hej. A Monster to bol taký, že ten som tak poznal akože náspameť, alebo tak veľmi si obľúbil vtedy. A teraz som to pozeral a som taký, že OK, ale že to je asi preto, že som ešte moc nepoznal také tie komédie. Že páči sa mi to, ale není to až taký môj štýl, že úplne, že to je ono, že toto by som chcel robiť. To je taký akože ten, on je taký depresívny, alebo taký akože negatívnejšie naladený. Neviem, páči sa mi to, je to akože veľmi super, že je to vtipné, ale proste keď som uvidel, že aj Dio Izarda, tak to je také, že to je ono, to je proste ten... No toto, čo si hovoril Citron, že vlastne on má tie rôzne jazyky, on nejak pochádza, že z Jemenu a jeho mama je z niečo malá, akože francúzske niečo, korene, alebo neviem čo, ale proste, že je z takého nejakého prostredia, že myslím, ale je to pravda, že on vlastne veľa tých jazykov má, ale to je úplne iný level, že vedieť rozprávať jazyku a ešte v ňom vedieť vlastne hovoriť vtipne. No. A on to mal niekedy tak aj, že môj najobľúbenejší asi set jeho, alebo jeden z takých najobľúbenejších je, čo má zo San Francisca, sa volá Dress to Kill. A tam vlastne on svične počas toho setu do francúzštiny. Ale hovno. Tak... že vlastne ty nevieš, čo hovorí, teda ja neviem, čo hovorí, lebo neviem po francúzsky, ale on to zahrá proste takým spôsobom, že to nevadí, že to proste ide o tom, jak to interaguje s tým, že čo vlastne hovorí v tej francúzštine. Akože kokos. Kokos. Toto je obdivuhodné veľmi, že keď, lebo máme zadefinovaný nejaký základný štýl toho stand-upu, už sa to hýbe v akýchkoľvek hraniciach, to proste jednotlivo vnímame, ale máš proste, že jeden človek na podiu, mikrofón a rozprávaš. Či sú to one-linery, či je to storytelling, alebo nejaký rant, alebo čokoľvek. A toto je zadefinovaný stand-up, ako náhle to niekto vie povýšiť na ešte taký stupeň, že niečo zaujímavé tam pridá a svične, alebo zahra sa, moja obľúbené je, že zahrať sa so Stojanom, využiť stoličku. Jakože používaj nejaké predmety, ale v rámci toho, čo tam máš. Ja napríklad, mne sa až tak nepáči, keď niekto si donese kufrík a začne vyťahovať tie veci. Napríklad, vieš, a ja nehovorím, že nie je vtipný, ale nebaví ma to. Ale ako náhle niekto vie ešte takúto, napríklad preto sa mi strašne ľúbi Neil Brennan, to je 3 mics, čo má ten špeciál, tak zase je to koncept akože rovnaký, ale máš 3 mikrofóny, pri každom rozpráva niečo iné a je to zaujímavá vec, ktorú som ešte dovtedy nevidel. A toto sa mi ľúbi a ten Eddie Izzard, keď takto akože kokos, že v strede sa tu svične, to je mega. Hej, a mňa to vždycky, akože, to už v podstate od tej ich čiastej impro ligy, tak ma to vždycky vlastne bavilo, že urobiť niečo neočakávané, alebo urobiť niečo, čo úplne tak podium úplne tak publikum nečaká. A ja si pamätám, že... ja si pamätám, že som raz bol, akože som išiel, že na punchline ako divák, na ktorom som nevystupoval. Sadol som si normálne do publika, dávno, a sadol som si do publika a počúval som tie stand-upy a tak, a ja, že kukos, že akože je super všetko, ale proste všetci robia to isté, že prídu tam, povedia do mikrofónu a proste tak. A vtedy som vymyslel to, že som tak odišiel z podia, keď mám taký ten jeden set, že kde tak odídem z podia a potom spoza opony hovorím, že pri stand-upe je veľmi dobré prítomnosť na podiu. Také akože veci, že toto je niečo, že neviem, v akej miere to robiť, alebo tak, ale baví ma to, že nejako to narušiť, alebo urobiť nejakú takúto blbosť. A mal som také, že som si napríklad, že mi priniesol niekto kávu na pódium a že som vlastne zobral kávu a povedal na to vtip, že neviem, kávu mám takú rád. A tak proste, akože, také veci som sa snažil a neviem ani, koľko ich mám, ale proste, že snažil som sa takto nejak to že využiť a toho by som možno ešte chcel robiť aj viacej. No. To je super. Áno. To si presne pamätám, jak ty akože rozprávaš do mikrofónu, odídeš do rytmu a ľudia vlastne iba počujú.
Je to také nečakané, ale ja si to pamätám aj, lebo už sme vystupovali spolu strašne veľakrát a viem, že si to aj robil veľakrát a pamätám si momenty, kedy to brutál zafungovalo a kedy to napríklad ľudia nepochopili, že toto je podľa mňa taká nebezpečná vec. Áno. Ani nie, že nebezpečná, ale riskantná, že môže to vypaliť a nemusí. To je presne to, že asi to proste chceš takéto veci robiť, vieš, že niekde, kde už akože ľudia úplne presne vedia, že čo je stand-up, vedia, čo majú očakávať a vlastne takéto niečo ich poteší, že vlastne, tu sa stalo niečo iné, že to ma, vieš, že to ma potešilo. A asi to není úplne najlepšie niekde, kde, vieš, že je to nejaký podnik alebo je to niečo a okej, tak väčšina ľudí tu ani nebola na stand-upe alebo je na stand-upe prvýkrát a teraz vlastne, okej, čo sa deje vlastne, vieš, že chcem nejako narušiť to, že tam to v podstate nemá až taký zmysel. No. Na firemke pre kamionistov. alebo možno treba iba tých ľudí naučiť na to, lebo tým, že nikto z nás to nerobí, hej. A ty si prvý, ktorý, teda možno jeden z prvých, neviem, že či chalani, niektorí nemajú akože takéto vychytávky, tak vieš, že keď to proste iba budeš robiť častejšie a ľudia si zvyknú na ten tvoj štýl, tak už to potom nebude také prekvapivé pre nich. Okay. Ale to som chcel ešte povedať ešte niekde na začiatku, keď sme sa o tom bavili, aj to, že bolo vlastne na smiech, čo bolo v rámci punchline, že sa chodilo vystupovať, tak ty, že tým, aký si špecifický, že aj štýl humoru, aj ako veci hovoríš, tak ty si sa, ja vlastne áno, ty si sa pýtal, že či zo začiatku akože zhorel, hej, alebo tak. A ja si pamätám, že ty akože posledné roky podávaš štandardné výkony, že proste málo kedy sa stane, že by ti niečo nezafungovalo, že tam vidieť aj ten vývoj teba ako komika. Ale ja si pamätám, že zo začiatku, keď som ťa spoznal, tak ty si bol pre mňa, že 50-50. Že buď vyjdeš totál mega, alebo nevyjdeš. Ale pozor, to nie kvôli tomu, že ty by si dal zle alebo nejak inak ten materiál, ale že ty sa jednoducho minieš s tými ľuďmi. A ja si pamätám, a ty si ešte dostal, tuším, to sme boli v Nitre a ty si mal ešte aj moderovať ten večer. Že on tam prišiel na stage a začal svojím štýlom rozprávať a privítal ľudí a tí ľudia normálne, že to čo je? Že to, ty si dal stand-up, nikto nič, potom išiel niekto ďalší, a akože na nás už potom reagovali, ale normálne, že pri tebe tí ľudia nevedeli, že čo majú robiť. Oni nevedeli, že či si na drogách, že či to je, či si len akože nejaký šialený moderátor, ktorý si povedal, teraz je príležitosť rozprávať. Hej, akože to si viem predstaviť, no, že ja si pamätám, že asi vtedy som to bral tak, vieš, že ja robím tunak proste svoju vec a akože keď sa to nejak, vieš, že ja to robím. A že teraz akože vieš, že po tých rokoch a po tých, neviem, stovkách vystúpeniach, tá už nemáš taký púd seba záchovy, že chcem vedieť urobiť aj v takom podniku, ktorý není úplne, že moje divadlo alebo neviem čo, že chcem vedieť k tomu urobiť stand-up a chcem vedieť zabaviť tých ľudí, tak sa proste naučím, aha, tak tu robím takýto, sa tu robím tieto, punchline, je to rýchle, že neviem čo. A vtedy som to nemal, vtedy moje jediné kritérium bolo, že teraz sem prinesem Daniela Čistého, proste tú svoju postavičku, ktorá proste mňa baví a všetko takto. A keď viem si to predstaviť, že keď nej proste aj moderujem, tak to strašne nedáva zmysel, lebo vlastne, že keď sme teraz mali tú grilovačku a robil som tam tú akože kvázi moderovanie, vieš, tak tam, keď to ľudia pozerajú, vieš, tak sa na tom akože smejú, že je to proste strašne komické, lebo to proste nedáva to zmysel tak isto, ale smeješ sa na tom, lebo vieš, čo ide, že čo by sa tam malo diať. Ale toto je také, že vieš, že prídeš do toho podniku na stand-up a zrazu nechápeš, že prečo tu je tento človek, prečo tak to moderuje. Vieš, že nevieš, že to je proste... Prečo, a hlavne, prečo... hlavne, keď to bolo ešte v tých zárodkoch stand-upu, že na to ľudia neboli zvyknutí, tak viem si predstaviť, že... Lebo viem, že mňa sa ľudia pýtali, keď sme aj v Trenčine sme boli spolu s týmto naspiech a tak. A tam ti to však akože vyšlo, čo si pamätám, že ľudia sa bavili. A strašne, áno, tam som mal aj ten materiál, že ja by som tiež chcel takto vedieť vystúpiť a vystupovanie z MHDčky, či čo si také. Ale ľudia sa ma pýtali, že to, pri teba, pri Lužinovi sa to stáva najčastejšie. On je naozaj takýto? On naozaj takto rozpráva? Akože to je, hej. Áno, áno. Že si taká záhada pre ľudí, že či si naozaj taký a či je to diagnóza drogy alebo čokoľvek. Trauma.
No a počuj, a ty ešte keď tých komikov tam spomínal, že vlastne ten Zdeněk Izard je tvoj obľúbený, tak máš ešte nejakých, že súčasnosti na konci frčíš, alebo niekto ťa ešte tak chytil za srdce, že sa ti ľúbi tvorba jeho? No jasné. Ja som potom veľmi ma tak akože zaujímali také skôr nejaké také možno dejiny z toho stand-upu a tak, a že kto prišiel s nejakými vecami prvý, alebo jaké vec, že som si tak hľadal veľmi v tom stand-upe, takisto jak vo všetkom, že chcel som všetko vidieť a tak ďalej, a teraz proste pamätám si veľa takých období, že proste niekoho som objavil a teraz všetko chcem vidieť od neho, že to je úžasné, že videl som tam, že Robin Williams, a teraz som pozeral, čo robí, ak chodí medzi tých ľudí, ak je to úplne šialené a jak proste dáva tú nekonečnú energiu do toho, veľmi sa mi to páčilo. Potom proste Steven Wright zase, Steven Wright je taký úplne najväčší klasik toho deadpan žánru, že on sa tam postaví a on vlastne hovorí úplne s tou kamennou tvárou a jednu pointu, jeden punchline za druhým. To ma veľmi bavilo. A potom Mitch Hedberg, ktorý vlastne zase mal taký, podľa mňa, tiež do takého surreálneho, do takého bizarného, že čo to vlastne hovorí, akože ano, je to také zvláštne. On bol top one-liner. Takže toto bolo tak... To bolo úplne... Proste on mal také mraky tých one-linerov, ktoré úplne až tak zľudoveli, že to už ľudia ani nevedia, že to je od nejakého komika, ale že to už proste je taký one-liner, ktorý proste sa stane taký až, že potom, že aha, to je tiež Mitch Hedberg, aha, to je, že vlastne to ma veľmi inšpirovalo, to sa mi veľmi páči a ten štýl, akože mať ten vtip na pomerne malom priestore, ale vlastne akože zbudiť ten smet, to sa mi páči a snažím sa to tak nejako. A potom v poslednej dobe sa mi veľmi páči vlastne Doug Stanhope. Okay. Čo je veľmi, možno že iný štýl, ale veľmi mi nejako... V takomto období mi tak veľmi sedelo vlastne, že keď som ho objavil, mi veľmi sedeli tie jeho názory a to, ako ich podáva, takým strašne clever a zároveň takým bezabran štýlom, že on tam nemá nasratým. Nejaké mantinely. Nasratým, takým úplne proste, áno, aj nasratým, ale takým vlastne, že si povieš, good point, vieš, že vlastne, že myslím si, že veľakrát pri tom komikovi je to také, že ide o to, že či ti sedí to, čo hovorí. Že akože je to, že hovorí vtipne, ale že OK, tento komik sa mi páči, lebo hovorí vtipne. Ale nebude to moja srdcovka, lebo čo ja viem, hovorí, ja neviem, žena a hovorí o nejakých ženských veciach. Akože, a veľmi sa smejem, uznávam, je super, ja neviem. Ale ja neviem, nepustím si ju, nebude to moja srdcovka, že budem si ju púšťať. Áno, áno. A tento Doug Stanhope ma vlastne veľmi bavil. Ja neviem, ak som videl ten, to sa volá No Refunds, ten stand-up, kde má to o tom nationalism. Nationalism does nothing but teach you how to hate people you never met. Áno, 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 to je výborné. To sú vlastne také krátke klipy na tomto na YouTube. Aj klipy, ale to je vlastne z No Refunds DVDčka. Ale hej, tie sú... Tam má taký dres, že libertarian, lebo vtedy si to proste nejak išiel, ale odtedy... Počúvaj, to mi povedz, že čo sa jemu stalo, lebo ja som ho registroval úplne, to bol starý taký špeciál, neviem, že či polhodinový alebo hodinový z takého klubu, kde chodí s pivom, s cigaretou, tiež má nejaký dres, také úplne rozmazané je to a tam strašne vrieska, nadáva na Ameriku a presne takéto akože spoločenské kultúrne témy rieši a brutálne nasrať to, tak jak hovorí, že veľmi clever a potom presne som si pozeral tieto jeho veci, čo má... áno, že nationalism, potom tam má nejaké horoskopy, viem, že tam má znamenia, to sa mi strašne páči ten set a z nejakého dôvodu, neviem, že čo sa u neho stalo v živote, ale neviem, 5 rokov dozadu alebo koľko rokov dozadu, on začal nosiť kokos farebné saká, košele kriklavé, úplne dogabaný, jak taký šašo, ale ten štýl akože nezmenil až tak, len zmenil ten výzor, že či nevieš, čo sa tam udialo. Možno to má tak ako Dano, že proste príde, nevysvetlí žiadny joke na to, len proste príde v to saku. Lebo vieš, keby to bol taký nejaký že graduálny proces, že postupne sa ku tomu dosneš, ale mne to prišlo, že takto, že normálne, že zo dňa na deň, akoby, aj keď hovorím, nesledujem ho až tak, takže možno začal iba najprv, že nohavice, kravatu. Ja si ho pamätám často v takých týchto, mne to je taký ako Las Vegas štýl proste taký, lebo k nemu to patrí, že to proste ten alkohol a on keď je naozaj
že tam vidíš, že proste je aj možno trochu pripity alebo tak, tak to vlastne nejakým spôsobom nevadí, lebo on to proste tak robí. Ja napríklad som za to, akože ja som v podstate úplne vypustil, že alkohol, že fakt, že na podiu je podľa mňa spomaluje a to proste nechceš. Ale u neho som s tým akože OK, že dobre, že proste je to jeho štýl a je to proste funguje mu to. A vlastne on, viem, že sa presťahoval do takého mestečka, že Bixby, čo je nejaké úplne malinké mesto, kde mal svojho času takú politiku, že otvorený dom, že vlastne že nejak tak býval proste nejak tak komunitne a proste je tam akože, on sa tak aj angažuje, že politicky, že mal nejaký, že bolo nejaký, že hlasovali vlastne v tom nejakom štáte, alebo nie štáte, ale proste asi v tej oblasti, že hlasovali nejaké registrované partnerstva a on tam prišiel akože rečniť a teda nejako stand-upov, lebo on tam asi je nejaká proste taká známejšia postavička. Žije tam s nejakou ženou, ktorá sa volá Bingo a pretože on to žije, že akože on to žije ten štýl, čo vlastne nejako tak hrá, alebo proste, že čo si, nie že hrá, ale proste, že si tak povie, že, o, že to je jaká postavička, vie, že týpek, čo chodí v košelách z Las Vegas a je v kuse opity a hovorí o drogách a o transvestitoch a neviem čo proste, jak, vie, že také úplne akože taký človek na hrane alebo áno, tak. Áno. A tiež, že prišiel na tento event za registrované partnerstva a rečnil tam niečo a pred ním rečnil nejaký kňaz a on úplne vynadal tam na podiu, že tu sa nedokážem ani proste rozprávať, že je, keď tu predo mňou rečnil kňaz o tomto alebo také niečo. A že on, no, že on podľa mňa má taký lifestyle, však vlastne jedna z takých známych vecí je, že on vlastne jeho mamu, on vlastne jej asistoval pri akože tej eutanázii, že jeho mami a vlastne potom urobili taký ako keby poistný podvod, že proste nejaké peniaze, čo nejak naobjednávali veci a tak. A proste v jeho druhej knihe, ale v jednom proste stand-upe je o tom, že keď akože prešla premlčacia doba, tak proste vymyslel brutálne vtipy akože na toto, že čo sa stalo. To je dobré. Ale sa musel tešiť na tú dobu, kedy môže začať o tom hovoriť. A že to bolo fakt, že proste roky čakal na to, že bude môcť proste hovoriť tento akože príbeh o tom, jak urobili vlastne toto. Že on akože není nejaký, že on hrá nejakú takú postavu, on proste je takýto a tie názory, že keď to on má a možno, mne sa páči na ňom, že aj on aj proste povedal, že proste to libertariánstvo, že to bola taká nejaká fáza, ale že už nejak nemá rád moc tých libertariánov, lebo neviem, to je také akože dosť také extrémne niekedy. Ale zase niektoré že tie veci, tie myšlienky, zase sa inšpiroval, alebo proste ho na tom bavili, alebo tak. Čo je podľa mňa taký štýl, že zober si zo všetkého proste, že to, čo... Ja nemám rád také, že nasleduj toto náboženstvo, budeme si mysleť toto, alebo tak, ale OK, inšpirovalo ho toto, ale vlastne hovorí o tom na podiu, hovorí o tých svojich názoroch a je to veľmi autentické, lebo proste... Proste ten charakter, ktorý prezentuje, aj žije, je to... Áno. On mi veľmi pripomína Jima Jeffriesa. V tej aj energii, aj v tom násrati, aj ten polopripity, taký akože polopripité rozprávanie. Hej, no, on akože ide veľké šupy. Ty ho poznáš, Kupko? Nie, práve, že ja som si toto všetko pekne poctivo zapisoval, googlil, aby som nič nevynikal. Takže, nie, ale akože keď som si ho našiel, tak je mi známy ten ksicht. Áno, určite by si ho, hej. Jasný. Ale nemám to vôbec nejako napozerané. Ten nationalism, ten No Refunds, to ti veľmi odporúčam. Aj celý ten set No Refunds, ale tento klip minimálne, to je úžasné. Poznačil som si, dáme to aj do popisky, ak to nájdem, takže aj ostatní si môžu pozrieť. A čo nejaké že komédia, to, takéto veci? Spomínal si teda sitcomy ako Frasier a tieto záležitosti? A že máš také srdcovky nejaké? Alebo niečo nové, čo si teraz objavil? Ja som vlastne mal také obdobie, aj mám také, že som si kúpil všetky také DVD sety, že som mal veľmi rád starého Woodyho Allena. Ale takého, že keď mal také obdobie, že ten... Annie Hall a Láska, smrť a Manhattan a proste tie úplne, úplne staré akože klasiky jeho. A potom mal také, že sci-fi komédiu, že Sleeper sa to volá, že proste je v budúcnosti, ale vždycky je to vlastne založené na tom konverzačnom a mňa strašne bavilo ho vlastne počúvať, že tie vety vlastne tie... on vlastne však tam má aj stand-up, že on... Annie Hall je napríklad, že aj stand-up. A
a jeho staré stand-upy sú super a tiež také veľmi bizarné niekedy alebo také veľmi zvláštne. Mm-hmm. A on ináč úplne prestal so stand-upom, že on to nejak navrhol, neviem čo a neviem, no však mám takú dneska už históriu neslávnu, ale... Ale už vyplávali na povrch veci. Ale on natočil také mraky filmov, že to ani není možné. Ja neviem, už ani koľko ich je, ale však to sú hrozné. On natočil hrozné množstvo tých filmov a veľa fantastických komédií. Akože fakt, že z rôznych žánrov... Je taká komédia, ktorá sa volá, že Zelig, čo je niečo jak Forrest Gump, alebo tak, že tiež taký týpek, ktorý sa všade dostane. Nádherná komédia, čierno-biele to myslím, ja si to pamätám čierno-biela, možno to nie je, ale proste zase žáner úplne zvláštny. Potom to všetko, čo ste chceli vedieť o sexe, ale bali ste sa spýtať, je taká, tie sú tie také scénky, že on je navlečený v tom ako spermia čaká proste. Alebo veľké prso naháňa tam v tom, že je také bizarné. A ten Sleeper, to je proste fakt, že sci-fi komédia, že ho proste rozmrazia v roku, neviem koľko, 3000. V tom období, tak keď akože mal takéto, takúto fakt, že tvorbu, tak to bolo pre mňa, že tieto komédie boli úplne, že top. No. A tak preto máš asi rád aj Tarantina, nie? Kvôli tým konverzačkám, či? No jasné, to bolo pre mňa úplne akože, to bolo pre mňa úplne že zjavenie, že keď som vlastne videl nejaký Reservoir Dogs alebo Pulp Fiction a tam sa rozprávajú, a čo oni sa rozprávajú o burgeroch, to je geniálne, vieš, že toto mňa úplne, že to je ono, to je super. Toto má ale veľmi málo filmov a veľmi málo režisérov to robí tak, že nechajú plynúť tú konverzáciu v dlhých týchto, že veľakrát tie filmy sú také, že šup, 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 hneď druhá scéna alebo prestrih alebo niečo takéto. Ja som teraz pozeral jeden ten seriál na Netflixe a to odporúčam všetkým, ten Midnight Mass, to si videl? Nevidel si to? To je taká hororová akože záležitosť a tam sa mi strašne ľúbi, že tam sú hlboké, náboženské, ateistické a neviem, aké také akože filozofické debaty, ale to je, že diel má, ja neviem, 50 minút, tak sa to pohybuje 50 minút a normálne niekedy z toho dielu sú, že 30 minút je, že konverzácia, aj keď dajme tomu, že rozdelené na 3, ale vôbec ťa neprekvapí, že tam máš 15 minútovú scénu, kde sa dvaja iba rozprávajú a iba si ping-pong a hádžu si tú reč a nejakým spôsobom tam akože myšlienky si vymajú. Výborné, výborné. Preto ja tiež akože milujem Tarantina kvôli tomuto, že sa nebojí sa nechať 15 minútovú scénu, ale že absurdný rozhovor. Ten tam akože otvorenie, to síce není to také dlhé, ale otvorenie Pulp Fiction, jak sa dohadujú na tom, že nejdu robiť a idú vykradnúť. zomieram. Ale toto je pre mňa to umenie, že akože odvaha nechať plynúť scénu, to je fajn, že to môže mať odvahu hocikto, ale urobiť to tak, aby to toho človeka furt zaujímalo. Jasné. Aj ja si to pamätám ako decko, Pulp Fiction, že mne utkvela v hlave najmä ten dialog medzi Johnom Travoltom a Samuel Jacksonom o tých burgeroch, hej, že to bolo také, že prečo sa rozpráva o burgeroch, ale je to dobré, akože oni idú niekoho zabiť, idú niečo zobrať a medzi tým sa rozpráva o burgeroch, mi sa strašne páči ten kontrast. A to nielen burger, kam oni tam prejdú ku masáži nôh a že či áno, je to stejná liga, hej, vylízať niekoho, to sú také konverzácie. lebo to je presne, že keď máš nejaký akčný film, tak nič sa iné nerieši, len tá misia, hen to, čo sa stalo, to, čo sa stane a akože závažné veci, nie také tie bežné veci, v úvodzovkách, bežné veci zo života. Ako toto, že bol som v Amsterdame, mal som hento a ty ani by ti nedošlo, že vlastne typci idú niekoho zabiť. Vlastne ani ti to nevieš. Áno, to posledné ani nevieš, kam idú. Ale toto je presne nádherné, že to ťa potom baví, lebo keď máš tú konverzáciu takú v tom štandardnom akčnom filme, áno, musíme na tejto misie, dáme do toho všetko, toto je, teraz to dokážeme, tak to je už také, že OK, no však jasné, dajte už nejakú tú akčnú scénu, alebo tak. Ale že to ťa vlastne baví, že čo sa bude diať, jasné, food masáže a neviem čo. A ja som ináč na týmto aj tak rozmýšľal, že mňa to odjak živa tak proste hrozne lákalo, že však vlastne mňa by bavilo, že keby bol strašne dobre napísaný film, že on ani nemusí vlastne nič stáť, že akože taká konverzačná vec, že ja mám rád také filmy, napríklad, že 12 rozhnevaných mužov, že to je vlastne 12 typkov v jednej miestnosti, ktorí sa rozprávajú, celý film. A je to strhujú. To som ešte nevidel, ale Voskovec tam hrá vlastne a proste taká úplná mega klasika hollywoodska, jeden z takých veľmi aj akože dobre hodnotených a takých filmov.
A je vlastne čisto jedna konverzácia v jednej miestnosti, ktorá je úžasne napísaná, ktorá má svoje pointy, zvraty a všetko takéto. Ale nič nepotrebuje, len zapnúť kameru v jednej miestnosti. Alebo napríklad Clerksovia jednotka. Však to je film, ktorý stal... To tiež proste... nepoznám. No, od Kevina Smitha. Kevin Smith... nepoznáte čierno-bielý film, komédia vlastne, potom mal Clerks 2, potom Jay a Mlčanlivý Bob, Jay and Silent Bob. Tak to je vlastne režisér, ktorý vymaxoval všetky svoje kreditné karty, že úplne proste najviac, aký limit mu išiel, to boli jeho peniaze, to bol jeho budget na film, a natočil film Clerks 1, proste, kde je to iba o tom, že typek predáva v obchode v takej ako trafike alebo v takých akože daily, hej, takej samoobsluhe, a jeho kamaráti tam a proste legendárne také postavy tam vznikli, že Jay and Silent Bob, ktorí tam akože tak stoja pred tým obchodom, a potom vo veľa filmov akože neskôr, potom už samozrejme tento prvý film za žiadne peniaze je normálne proste tá jednotka, hej, ktorá je ako taká klasika, potom vznikla dvojka. A potom vlastne tieto postavy ešte aj tak prechádzali rôznymi filmami, však aj Dogma vlastne a takéto. Ale vlastne akože začalo to na filme, ktorý je úplne že konverzačný. To je proste čisto len dialog. To si pozriem, keď hovoríš. Neviem, či si videl film, myslím, že sa to volá Loke, alebo tak nejako, Tom Hardy tam hrá, a to je čisto, že on začína, poznáš, film sa začína, že on ide ako keby z práce zo stavby, kde robí nejakého akože, neviem, majstra, alebo čo nazvem, sadne do auta a celý film je v aute. A vlastne všetko sa odohráva v tom, že on má nejaké telefonáty, že nastala nejaká situácia, je tam nejaká zápletka. A ja si hovorím, že to je geniálne, že hodinu a pol a vlastne všetko sa odohráva v aute a teba to nepustí. A toto je presne, že je to dobre napísané, že ja mám, a to vám poviem potom, aby mi nikto neukradol nápad. Keď nahráme, tak vám poviem môj nápad na film. Dobre. Ja mám presne toto, čo si hovoril, že, Prepáč, hovor. Že ten log, to bol presne taký, že ja som videl, že wow, že to je film presne, že on telefonuje len z auta, ale je to akože strhujúci film, že tam bol vlastne dej medzi tými telefonátmi a on samozrejme to hrá fantasticky, tento Madri. A potom bol to, čo bol... Buried sa to volalo, čo bol... Buried s Ryanom Reynoldsom. Ryanom Reynoldsom, a on bol vlastne, zase to bolo len o tom, že on je tam zakopaný v tom, takej trúhle pod zemou. To je nejaký vojak toto, a vidíš, to sa ťa chcem opýtať, poznáš, lebo takéto konverzačné filmy ja mám v hlave dva, veľmi obľúbené. Jeden sa volá, že Sunset Limited, a to je kámo Samuel L. Jackson a Tommy Lee Jones, sú v jednej izbe, celý film je, že v jednom byte, akože točené nejaké prestrihy tam sú, ale v podstate je to, že jeden byt. A Samuel L. Jackson je nejaký taký veriaci, nie že kazateľ, ale nejaký vyliečený feťak alebo čo, ktorý prešiel na vieru a zachránil tohoto Tommy Lee Jonesa, lebo sa chcel zabiť. A počúvaj, celú noc, akože on ho privezie ku sebe do bytu, a celú noc sa rozprávajú o zmysle života a o viere, o pragmatickosti nejakej takéto. To ste nevideli, chalani? To znie dobre, nie. To si pozrite. To je tak dobrý film. A na záver, nejdem vám hovoriť. A potom je ešte jeden, a ten sa volá, že Muž zo zeme, Man from Earth. To ste nevideli tiež? Nie. Tak to si tiež kúknite, to je zase, že skupina profesorov z nejakej univerzity, a jeden odchádza. Jeden sa lúči s nimi, akože majú rozlúčku, a na tej svojej chatke, alebo kde prišiel, že si pripijú, a on potom odchádza akože do iného mesta. A tento týpek povie tým svojim kamarátom, kolegom, hovorí, že že prečo odchádzaš, a on začne rozprávať, že ja sa potrebujem každých zo pár rokov, 10 rokov presunúť, lebo nestarnem, a vyklopí na nich, že on je v podstate pračlovek, ktorému sa obnovujú bunky a nestarne a žije od pravekých vekov. A oni to tam začnú kamo filozoficky rozoberať, že či to je pravda, není pravda, a hovorí im historické veci, také kokos, výborný. To by bol učiteľ dejepisu. Áno, však on vyučoval nejakú históriu alebo niečo v tom filme. Geniálny film. Man from Earth. To si určite pozrite, hoši. Keď máte radi, a aj ľudia, keď máte radi takéto konverzačné veci, to mi normálne, že dekel odrazilo. To znie super.
Výborné. Niekedy počuješ taký nápad a hovoríš si, koľko by mi toto nenapadlo. To by áno, presne. To je jak, keď joke počuješ nejaký, že áno, taký áno. Jednoduchý, ale tak prepracovaný, zvláštne urobený. To ťa niekedy až tak nasere. Niekedy je niečo tak dobré, že si až taký, že hey. To má na Hudákovi niekedy sere. Hudák, keď dáva nejaký stand-up, hovorím, prečo toto mne nenapadlo. A ja ešte raz mi povedz ten film Jackson na Tommy Lee Jones Sunset, čo? Sunset Limited. Limited. Sunset Limited. Nemám to je meno toho, tuším, vlaku ranného, ktorý akože chodí a podľa toho je ten film. To sú výborné filmy. Ale dobre, pozriem si, Danko, aj tie, čo ty si hovoril, lebo takéto presne mám rád. A o tých 12 nahnevaných mužov, to som počul, aj som to, hey, to aj to mám taká... dlho zapísané, že si to chcem kúknúť, aj ešte som sa k tomu... To je taká klasika, ja to mám tiež na zozname, ktorý som ale stratil. Ale odporúčam fakt, že tu Clerks jednotku, to je taký... aj dvojku mám rád, ale proste je to taký akože humor... do takého štýlu možno, jakže keď sa chalani bavia v krčme, proste úplne proste takýto, ale má to aj niečo také ľudské a má to aj také, akože je to reálne, že veľmi vtipné, že veľmi akože smiešné. Čak počuj, Danko, ty si ináč robil aj v rámci silných rečí, že Kulturcast, lebo ty o týchto veciach evidentne vieš. Ja som mal vlastne, som bol poctený, že som bol v jednom tvojom dieli, keď sme preberali Tarantína. Áno. Ale teraz tam sa to zaseklo niekde, nie? Ty už si to potom koľko? Pred rokom naposledy? Hej, lebo vlastne ja som to tak začal robiť, že v každý diel bol nejaký iný, že jeden, najprv to bolo, tuším len, že zvuk, potom bolo, že to bolo, a nie, najprv to bolo takto online, že ako cez Zoom, že vlastne sme sa bavili, ja som mal tam nejaký ten Star Wars diel, že som tam mal takého týpka, ktorý robí, lebo on robí vlastne úplne, že prerába tie staré filmy, aby akože vyzerali lepšie, on ich proste tak enhancuje, aby boli akože, že nepoužívali tie nové efekty, tie Star Warsové, ale vlastne aby akože vyzerali tak, jak vyšli v kine, ale v akože veľmi peknej kvalite. A je akože svetoznámy tým, že vlastne to prerába a proste ľudia si stiahujú tie jeho verzie, lebo to proste on je majster v tom, že on robí aj pre nejakú proste akože túto oblasť CGI a vlastne akože snaží sa vytvoriť akože ako vyzeral Star Wars, keď vyšiel v kine naozaj. No a to bolo také super a ja som to vlastne chcel takto, že tak si budem volať takých ľudí a čaká vlastne aj vždycky som niekoho tako zavolal, že bolo to také niečo, lenže ja som zistil, že to bola taká logistika, mňa to veľmi bavilo robiť, lenže to bola taká logistika, že pre mňa celý ten diel, alebo tak aj s tým, že proste niekoho zavolať, aj zohnať, aj zosúľadiť to, aby sa stretli sme a tak, aj vlastne akože naštudovať si tu a tak, tak to bolo proste, potreboval som to tak akože nejako, že robiť iba časť tej roboty a potom vlastne ešte sa stalo to, že potom som to začal robiť akože u Jana vlastne tam v rámci toho silné reči TV, že tak to bude vlastne. A to, keď padlo, tak pre mňa to bolo také, že tých okresek, mňa už sa, že ešte toto by som mohol mať, že vlastne nerobiť nejaké tie podcastovacie veci, že mi to vlastne nahrával sebi, ale proste keď to prestalo, tak pre mňa to bolo, že proste too much. Ja som to popri robote, akože reálnej a stand-upe som to nedokázal robiť. A už som aj odtedy rozmýšľal, už som proste aj vymyslel, že dobre, že tak by som to robil len nejak, že len nejak menej ľudí a že by som to nejak len audio alebo niečo také. A neviem, proste keď niekedy budem mať taký entuziasmus, tak by som možno rád sa k tomu vrátil, ale zatiaľ to mám také úplne, že pauznuté, že je to veľmi veľa roboty a musel by som mať nejaký konkrétny cieľ, že jak to urobiť. Hej, lebo tak jasne, ja som to tak, že dobre, že keby sa to rozbehlo, tak by som to možno nejak aj dal na ten Patreon a neviem čo, ale neviem, proste nejak mi to je, že hrozne veľa roboty a proste rád by som bol iba jeden článok v tom. Není som taký, že ja rád robím všetko okolo tohoto a všetky tie manažmenty tých podcastov a všetky tie... Určite, jasné. A tých dielov vyšlo koľko? 4, 3? Dobre si spomínam. Nejak tak, myslím, že 4. Myslím, že Star Wars bol, hudba bola, to bolo s tým Tomášom Slobodom, tento Tarantino a potom bol ešte Nolan, hej, hej, hej. A dá sa to pozrieť na YouTube, sa mi zdá ešte stále. Hej, dajú je sa, to tam, jasné. Áno, je to tam všetko. Nie je to také, že v jednom dieli není žiaden obraz, lebo síce sme ho nahrali, ale sa nenahral. Hej, pamätám a si. Potom ja sa bol z toho úplne sklamaný. Hej, to bola škoda. Proste také všelijaké veci, no. Akože jasné, že ja chápem, že to sa nejak rozbehne, alebo niečo také, no. Proste je to hodne veľa energie, čak jasné. Chápeš, no.
Chápem. Počuj, a čo sa týka, že do budúcna, tak ty si povedal, že chcel by si si odškrtnúť ešte také, že v Amerike možno urobiť nejaké túra a podobne. Ale čo špeciál, ako si na tom ty, že urobiť si špeciál? Špeciál, ja som mal tak, že vlastne v minulej, temnej minulosti už som ho v podstate chystal tak, že už som mal, že už som vyberal, že miesto, že kde by bol, že som riešil, že by to bolo možno v tom Gunagu, možno v tom Babylone, a už som mal také vymyslené, že by sa to vlastne volalo, že Baltazar alebo že Daniel v Babylone, lebo to je ako z biblického, akože. No a proste úplne, že mal som to také, že jak by som to chcel, mal som už vymyslené, že asi čo by som tam hovoril, ale tým, že vlastne som našťastie teda prešiel do silných rečí, tak som to v podstate nejak ani neriešil, lebo som aj vedel, že veľa ľudí vlastne má už špeciály také nejaké, že riešia alebo pripravujú, a plus bola korona. Čiže nejak som to neriešil, ale mám v podstate také, že OK, chcel by som nejaký set, kde by som dal, že všetky historické veci, dať proste nejaký taký, akože aj tie veci proste, že dať tomu takú nejakú, že bodku, že dobre, keďže toto je proste ten materiál, ten by som už dal takto von, ako v rámci nejakého špeciálu, a hotovo. A zase už by ma to tak aj oslobodilo, že by som mohol proste sa s tým tak rozlúčiť. A neviem. Chcel by som to možno v takej nejakej dohľadnej dobe, 1-2 roky tak spraviť. No. To je tiež taká vec, ktorá ma akože veľmi tak láka. Neviem v jakej mierke, lebo ja rád akože robím to tak, že ja keď som bol, že pozorám na Lužinovom špeciáli alebo tak, alebo na Tomášovi Hudakovi teraz, ja sa na to neviem pozerať tak, že Danka bola tak, že proste aké super, že ten Tomáš Hudak, ja som bol, že hej, ale ja na tom vidím už tak, akože toto by som spravil, toto by som to inéž tomu dal tie veci, inéž by to celé vyzeralo, ale tak. Počkaj, ale prepáč, iba si do toho skočím. Inak dramaturgicky, vizuálne, produkčne, všetko. Všetko. Proste dramaturgicky. Celé zlé, chalani, celé zlé. Vieš, že to, jak, ja neviem, hej, že dobre, ja neviem, teraz si dám šál, alebo neviem čo, tak proste chcel by som, aby to proste nejako vyzeralo, aby to malo nejaký vizuál, aby to proste malo väčšiu štruktúru, aby to bolo akože o niečom, aby to malo akože úvod, jadro, záver, a neviem, proste, hej, veľa vecí. Všetko, čo chalani si mysleli, že má ten ich stand-up, a Dano prišiel aj jedným šmahom ruky. Ja som to viac tak akože... Ale nie, ja ťa úplne chápem, lebo každý z nás má trošku inú predstavu o tom, ako majú veci byť naskladané na tú tvoju postavu. Však to je, akože fakt, to není teraz nejaké, že mne by sa tie sety nepáčili, alebo nie, tak, jasne. Ale hovorím, že proste keď tam bola so mňou Danka a proste videla ten set, tak som chápal, že áno, je to proste fantasticky, funguje to, alebo tak. Ja tam mám také, že hej, tento joke, čo hovorí, teraz už som veľakrát počul, a je to proste, že dobre, alebo proste, že je tam nejaká snáhle tú štruktúru, ale nie, ináč by som to proste spravil, ale vlastne akože, to nehovorím ako kritiku, mne to príde super, že proste tu mal niekto špeciál, aj Mišo Satmári, aj vlastne Lužina, no a vlastne akože, nehovorím, proste to je to isté, ako keď som sedel proste, keď som nerobil stand-up a pozeral som si na YouTube video niekoho, kto tu robí stand-up, tak tiež je to také, že toto by som spravil lepšie, a určite to na tom mieste proste je už potom také, že okej, ja teraz to spravím lepšie, ale hej, mám takú motiváciu, že by som chcel, no. Áno. No, keď sa jedná o teba, tak inak si nastavíš to veci, aby ty si s nimi bol spokojný, a to isté si podľa mňa hovoril Tomino, keď videl, dajme tomu, Lužinu, že áno, toto sa mi páči a ja si to urobím zase po svojom. Hej, toto akože chápem. A počuj, ty si spomenul tu niekoľkokrát tú svoju temnú minulosť, a ja verím tomu, že ľudia očakávajú nejaké akože kýdačky, ale toto ja napríklad vôbec nechcem do toho rýpať. Ja sa chcem naopak opýtať, že za ten čas, čo si vystupoval v temných kecoch, tak že čo bolo najlepšie pre teba, že čo ti, ja neviem, že najviac dalo, alebo že najlepší zážitok, ktorý si tam mal, alebo čo si sa tam naučil, dajme to. Vieš čo, najlepšie bola tá pravidelnosť, že som proste vystupoval každý mesiac, vieš, že ja neviem, 5 krát alebo tak, a vlastne, že mi to, a plus v podnikoch, ktoré boli fakt všetkých akože rázov, úplne všetkých, ktoré môžu byť. a vlastne to, že vlastne som vedel, že ja neviem, ďalší mesiac mám toto vystúpenia, tak mi to vlastne dalo taký ten takú
tú potrebu toho, že už nemôžem byť ako v neviem, čo si Gulo hovoril v Nitre, že tam proste budem len robiť niečo pre seba, alebo že, ale že už chcem, však nechcem sa cítiť zle, chcem proste, aby to bolo dobre. Aj v podniku, ktorý proste je tých ako zrovna reštaurácia a cvenžia tam tie príbory, že, čo sa mi nepáči sice, ale chcem vedieť tam urobiť to najlepšie, čo sa dá. Presne, a vlastne tým, že toho bolo veľa a tým, že to proste bolo stále, tak ma to vlastne donútilo k tomu, že som sa naučil vlastne tú profesionálnu vlastne stránku, že viem urobiť stand-up akože oci kde a ustať to a byť akože v pohode a byť spokojný a ísť domov proste, že yes, jasné, dal som to, zabavil som ľudí a je to super. Takže to mi to dalo, no. Čiže taká profesionalita. Hej. Je to taká výzva, že to spraviť. Ale ja si pamätám toto si raz, kedy si dávno povedal, že mne nezáleží, že sa nesmeje celé publiko, že tam keď stačí, že keď jeden tam, ktorý pochopuje ten môj vtip, áno, tak je dobre. Áno, áno, ja som to takto mal, vieš, ja som to mal, že ja som vlastne hľadal takých, akože, tých ľudí, ktorí sú ako ja, vieš, že sa budú smiať na také veci, ale akože to je iná úroveň, to je proste, že dá sa to robiť aj tak, jasné, a sú podľa mňa aj komici na Slovensku, ktorí sú proste takí, že ja neviem, ja si myslím, že napríklad nejaký Vlado Mikuláš alebo tak, že on proste cíde ten svoj štýl a akože tak kape to možno 10% toho publika často, lebo však on fakt nemá tam nejaký filter. A jemu to proste nejako nevadí, ja si mu to vyhovujem, ja si chcem robiť niečo takého štýlu, alebo ja si to tak myslím, že proste takto proste niektorí ľudia majú, že oni proste nechcú robiť ten iný štýl. A ja to mám také, že však dobre, že môj range toho, čo sa mi páči, je, že jasne, pozrel som si aj Priateľov, pozrel som si aj proste, neviem, nejakú múdru komédiu, a neviem, proste Woody Allen, alebo neviem čo, a že tak ja tam mám veľký akože range toho, že toho humoru, alebo proste aj medzi tými komikmi, ktorého mám, že úplne proste, ktorých mám rád, že vlastne niektorí robia, teraz som si napríklad celku obľúbil Pita Davidsona vlastne, že úplne som si pozeral tak všetky jeho skeče a stand-upy a tak, a že jeho humor je easy, to proste to je pohoda, že však tam to hovorí aj na podiu, že môj humor nejak nepotrebuje veľa, akože mozgový buňak alebo tak, ale úplne, akože mám, ja im to tak akože sympatické, čo robí, zdá sa mi to akože vtipné, ale není to nejaká najhlbavejšia komédia, ale je to stále, že to mám rád. A vlastne som si uvedomil, že to není len o tom, že stačí, aby som robil niečo, čo je proste, že som s tým OK a mne sa to páči, keby som to videl, tak som s tým OK, tak ako som OK treba aj s Pitom Davidsonom aj s Eddie Izzardom, že nemám problém, že niekto robí múdrejšie. A to sú iné kapacity obidva. Keď postavíš vedľa seba. Hej, hej, no. Tak vlastne teraz mi to prišlo také, že nemám pocit, že by som nejak zrádzal svoj štýl, alebo že by som nejak robil niečo, že to je komerčné a neviem čo. Však ono možno to dobre si to tak vedie vybalancovať, že máš, robíš teda nejaký humor, ale vieš si tam vsunúť nejaký ten vtip, ktorý ťa poteší, keď sa aspoň dva teraz zasmiejú, že že toto je taký ten, že iba spodných 5% to chápeme. A že ti to tak poteší, že nájdu sa taký, hej? Ano. Ale keď máš tak vystavaný celých 10 minút, tak to není asi. Ja to mám presne naopak, že môže sa smieť celá sala a jeden, keď sa nesmieje, tak mňa ten sere. Na výstupe. A počuj, ešte sa chcem opýtať jednu vec a to je, ako opravte ma, keď som zle to vypozoroval, ale mne sa zdá, že ty nemáš absolútne žiadne také, že sexuálne vtipy a nejaké kontroverzné veci, aj keď si teraz hovoril, že dinosauri a homosexuáli, to není to kontroverzná vec, to je proste normálna taká. To by nemala byť. To by nemala byť, vieš, že akože keď je niekde tak, že tam je, on povedal o homosexuáli, neuveriteľné. No, ale otázka moja je tá, že či to ty nejako cieľene filtruje, že aj by ti napadli tie veci, ale nechceš ich robiť, alebo vôbec nad nimi nerozmýšľaš a ťa to nezaujíma tie potom. Ja nemám takýto pocit, ako hovorí, že mám taký úplne, že filter, ale ono to je asi to, že na čom sa ja smejem. Že napríklad ja neviem, že mám tam vtip, že spermobanka, viem, že ten vždycky tak funguje, že bol som spermobanka. Ok, to je pravda, hej, to má. Alebo také, že akože není to, že ja by som sa nejaké témy bál, alebo tak, ale vieš, že mám pocit, že ja neviem, počúvam Adamiho, tak hej, tak jeho proste štýl bude úplne proste o temných veciach a neviem, proste bude to úplne, že kokos, budeš si
rozmýšľať, že o existencii, ja neviem čo, že vieš, že úplne proste, že to bude o dark. Jeho, o jeho existencii, že či má zmysel jeho existencii. tak chápem, že chápem, že toto je vec, ktorá proste jeho inšpiruje, že jeho to vlastne baví takto, akože toto je, z čoho pramení jeho komédia. A moja asi nepramení z takých vecí, že vieš, ja nemám taký ten humor, akože napríklad Mako má, že si robí tak zo seba, že sa tak akože dole, alebo tak, to je presne tento štýl. A ja z toho, moje proste, akože ten humor z toho nepramení, čiže akože môže sa stať, že bude nejaký vtip na nejakú akože kontroverznú tému, alebo ja neviem, sexuálnu, ale asi viacej mňa baví proste tak sa hrať, no. Že vlastne je to taká, možno také surreálne, také zvláštne, také bizarné niekedy, alebo niečo, čo ma nenapadlo, ale zároveň aj niečo však povedať, lebo ono tam je vlastne dole, že ja neviem, pri tom stvorení sveta, alebo čo to mám tú babylonskú väžu, alebo takéto, že oni tam vlastne sú tie veci, len ja nemám rád asi tak hovoriť úplne, že teraz vám plesknem sem svoje názory, je to skôr také, že môj názor tam je proste veľmi jasne, áno, áno, ale áno. Proste ja ho nejdem akože teraz nejako... Ty ho tak zaobališ do toho setupu a joke-u a áno, áno, ten človek to pochopí, ale nehovoríš to tak, že no mne sa veľmi páči Babylonská ríša, dajme tomu hej, a vysvetľuješ to tieto, hej. No však tam tá Babylonská ríša, že to bolo o Dankovi vlastne vtedy, hej. Že bol ten stožiat, ale vlastne jeho tam ani raz nespomeniem, že ja tam ani nepoviem jeho meno, že ja tam... Proste, áno, pre mňa áno. Je proste vyslovene také, že pre mňa ten napríklad set vznikol z toho aj, že mne sa vlastne nepáči, keď niekto, že poviem Andrej Danko a ľudia sa začnú smiať. Ale teraz to nehovorím, že nech sa to tak nerobí, ale že to není proste mne to blízke, že okay, rozumiem, whatever. Rozumiem. Ale že mne sa páči vlastne to, že tú vlastnosť, alebo to, čo proste na ňom kritizujem, vlastne kritizujem. Nie akože, že to robím ako... že robím si srandu z nejakého komika alebo že nadávam nejakému komikovi, neviem. Proste radšej akože o tých vlastnostiach a o tých veciach, ktoré vlastne tí ľudia robia alebo tak. A o nich vlastne môžem hovoriť aj tak viac menej bez nich. Hej, no a teda chcem, vždycky mám akože tú tendenciu, že aby tam boli proste také myšlienky alebo že tie názory, aby tam boli, alebo proste keď rozprávam, tak oni tam nemôžu nebyť. Že proste, keď sa rozprávam s kamarátmi, alebo tak tiež vlastne tie názory nejako hovorím, alebo sú také, že však to sú jasné. Ale vlastne už keď si robím tie joky, tak v nich tie názory sú. Oni tam proste nejak sa dostanú, len sú není tak pomenované. Úplne presne, tak úplne pomenované. Super. A ešte to, čo si spomínal, že ty sa s tým tak rád hráš, tak si pamätám, čo si mal ten vtip o tej vakcíne. Áno. Že tam aj ty si tak sám hovoril s takou radosťou, že ako sa s tým rád hrá, že ty vlastne povieš ten punchline ako keby na začiatku, ale vlastne, že človek už pozná ten punchline, ale potom sa k tomu dostaneš a nakoniec to aj tak je vtipné. Kde neviem, či Citron, ty si to pamätáš. Viem, že bol nejaký set, ale pripomeňte mi to, lebo... No, ty si to nejako, že treba vakcínu. Hej, že, nie, ty môžeš, treba vakcínu, hej, že, všetci hovoria, že vakcínu, a ja mám doma vakolová, ale vakcínu, hej, niečo na ten štýl. A to je akože veľmi krásny vtip a presne, že ty už si ten punchline dal na začiatku a potom vlastne to spomeneš znovu a je to furt vtipné. To je vlastne taký úplne punkarský štýl, že úplne obrátené to pravidlo, že urob pointu na konci a ešte aj keby si udal na posledné slovo, tak to je najlepšie, hej. A tak. Ale inak vlastne povieš pointu na začiatku, a potom ľudia sa smejú na to, že strašne dlho akože trvá, kým sa vymotám z premisy, ktorá je potom. Áno, áno. To je pekné. Mega, mega. Kupko, máš ešte niečo na Danka nášho? Ja si myslím, že sme spomenuli úplne všetko od úvodu až po sny a ašpirácie tvoje a máme, myslím si, že hodinka 52 máme. Tak. Wow. Áno, kvalitnú hodinku super, 50. Úplne. Takže tak, Danko, keď máš ešte niečo, čo chceš, aby sme sa opýtali? Kľudne. Kľudne si môžeme spraviť niekedy nejaký diel o Eddie Izzardovi alebo Dougovi Stanhopeovi a veľmi rád by som porišiel tiež porozprávať. Super, dobre, to sme dohodnutí. Áno, to budeme radi. No sme takto zatiaľ mali iba Adamio, tuším, že pri...
No Adam Miho a toho nešťastného Lacitu sme rozumeli. Ja to ste ešte nevedeli, či to bolo pred nejako? Nie, nie, to bolo po, ale no išiel som, to bola normálne, že Wi-Fi na kámo, kedy ja som bol tá najspodnejšia palička, toho najväčšieho debila, ktorý o nebohom legendárnom komikovi nevedel, že absolútne nič. Potom bol Kubo, ktorý vedel trošku viac, to bola tá stredná a Samo bol... Povedal by som, že na úrovni s Kubom, ale bol to taký strácajúci sa signál, vieš. Ale však bol to pekný deň. Ale hej, akože ja sa na tom bavím. A inak na margo toho som ti chcel, Kubko, povedať, že včera mi prišla správa, lebo sme boli v Brne, ale predtým v Prahe, a v Prahe týpek, čo bol nás pozrieť, tak mi písal, že veľmi sa zabavil, že akože ho to bavilo, ale že on je presne z tej skupiny ľudí, ktorej, nie že vadí, ale že neužíva si tie vtipy, keď ich počuje rozoberať v podcaste. Aha. A potom ich rozprávame. Takže len toto chcel akože nám dať vedieť. Do štatistiky zapíšeme. Do štatistiky. Dobre. A že on je teda z tej skupiny, ktorej to až tak nepodporí ten zážitok z toho stand-upu. Som mu napísal, chod do pičecka. Nie, ale hovoril, že teda bavil sa veľmi a ďakujeme aj za tento feedback. Super. Samozrejme. Takže tak. Dobre, Danko, tak budeme s tebou rátať aj potom na tieto special. Toho Daga Stand-upa ja mám veľmi rád. Eddie Izzard je tiež taký ten, ktorému... To je podobne, pre mňa Eddie Izzard je podobný ako Mark Maron, že jemu musíš ako keby sa nastaviť na tú jeho vlnu a prízmu na chud, lebo fakt tam sú také surreálne veci, že nie každý to bere, podľa mňa. Je to podľa mňa tak, že pri takých, že máš takých komikov, ktorých proste každý má rád. Hej, Jerry Seinfeld vyjde na pódium a každý proste si to ide, lebo každému to vlastne niečo hovorí, sú to také témy, vie to proste tak vybrať. A potom máš ľudí, ktorí proste si robia nejaký svoj žáner a je to, že niekomu to sadne, že extrémne, hej, že dobre, páči sa mi aj, čo povie Jerry Seinfeld, ale wow, toto hovorí Eddie Izzard, to sú takéto témy, fakt wow, toto je úplne moje. A potom sú takí ľudia, že čo sa tu deje vlastne, vieš, že vôbec akože ich to neosloví. Čiže je tam, asi ten komik má také, že či sa tak zameria na nejakú takú skôr bežné veci, alebo na niečo také, že sa špecializuje, že jasné, že ja som není ten komik pre každého, ale pre tú svoju skupinu veľmi. Áno. Takže tak, dobre. Tak rozoberieme, tak sa budeme tešiť. Danko, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem sa. A dúfam, že si to užil. Ale som nevedel, že to boli 2 hodiny, ja som myslel, že taká hodina. No už tak, vieš, ty tak rozprávaš, že to sa natiahne. Ale nie. No, väčšinou s hostiami bývame tak od hodiny a pol do 2. Bo nepozerám na hodiny. No. Tomáša sme mali 3,5, lebo kokce, ale ináč. Obsahovo to bolo na hodinu. Bola taká prvá Rogenovka a posledná s nami. Rogenovka. Dobre. Danko, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel, a aj vám, milí posluchači, že ste to vydržali s nami. Dúfame, že ste sa zabavili. Ďakujeme pekne a počujeme sa na budúce. Ahojte. Čaute. Ďakujem, čaute.